Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dnes je 10. mája roku 2023 a začneme opäť dopoludním na Infovojne a poďme sa informovať, čo sa okolo nás deje. Čo nás dnes čaká? Prezidentka predstaví lídrom parlamentných strán úradnícku vládu. Pokračuje májová schôdza parlamentu. Turecko a Rusko rokujú v Istanbule o vývoze obilia. V Moskve sa stretnú šéfovia diplomácií Turecka a Sýrie. No a Trump sa po rokoch zúčastní diskusie na CNN. Prezidentka Zuzana Čaputová sa dnes stretne s lídrami parlamentných strán, aby s nimi prerokovala pripravovanú vládu odborníkov. Aby sa nepovedalo, tak akože bude rokovať. Rozhodnuté je už dávno. Zuza vymenuje úradnícku vládu v týždni od 15. mája. Predsedom vlády odborníkov bude viceguvernér Národnej banky Slovenska Ľudovít Odor. Momentom vymenovania získava úradnícka vláda plné kompetencie a môže využívať všetky právomoci, ktoré jej dáva ústava. Platí to len dovtedy, kým jej parlament nevysloví dôveru. O ňu musí požiadať do 30 dní od vymenovania. Úradnícka vláda môže urobiť aj dôležité personálne rozhodnutia, napríklad navrhnúť prezidentke odvolanie riaditeľa SIS. Čo všetko sa dá stihnúť za 30 dní, to uvidíme po vymenovaní vlády. Prezidentská kancelária upozorňuje, že zoznamy kandidátov na ministrov vo vláde odborníkov obsahujú aj mená, o ktorých sa neuvažuje a neboli potvrdené. Riaditeľ odboru komunikácie prezidentskej kancelárie Jozef Matej však nespresnil, o ktoré mená ide. Juj, Zuzka nám vyplakáva na Facebooku. Hrozné veci sa dejú. Zuzana Čaputová na Facebooku uviedla, že čelí vyhrážkam zabitím a podnikne právne kroky proti Robertovi Ficovi, ktorý šíri klamstvá o údajnej americkej agentke Sorošovej vláde, konzultáciách s americkou ambasádou. V statuse o Ficovi napísala, že vie, že tieto obvinenia sú nepodložené a prekračujú hranice politického súboja. A dokonca aj Edko Heger sa zastal Zuzky, odsúdil útoky Roberta Fica na prezidentku Zuzanu Čaputovú. Sám som otec štyroch detí, viem, aké je to mať strach o svojich blízkych. V politike môžeme súhlasiť alebo nesúhlasiť, ale toto je nepriateľné. Pán Fico, prerážate dno, povedal prerážač dna Eduard Heger. Predčasné voľby budú 30. septembra, skonštatoval Boris Kolár. Na skorší termín podľa neho nie je podpora 90 poslancov v parlamente. Smer inicioval mimoriadnu schôdzu, na ktorej chce docieliť, aby boli voľby začiatkom júla. No a Fico hovorí o júli, no takýto termín by zrejme bol v rozpore so zákonmi aj s ústavou. Ak by Fico uspel, voľby by boli už o 60 dní. Ale kdeže? Uspieť nemôže, pretože mnohí v parlamente si uvedomujú, že sa tam už nedostanú a prísť o 3 poslanecké platy sa nechce nikomu. Navyše sa ešte nedokončili kšefty Jarka Naďa. Na to je potrebný čas. Potvrdzuje to aj nasledujúca správa. Čo jedna, hneď dve. Slovensko môže v Spojených štátoch amerických nakúpiť ľahké obrnené vozidlá v hodnote asi 250 miliónov dolárov. Americké ministerstvo zahraničných vecí s nákupom súhlasilo. Podľa Pentagonu chce slovenská vláda získať 192 vozidiel od zbrojovky Oškoš a ďalšiu vojenskú techniku a zbrane, ako sú napríklad automatické granátomety alebo guľomety M2A1. Podľa amerického ministerstva obrany sa nadobudnutím novej techniky zlepší schopnosť Slovenska reagovať na súčasné a budúce hrozby a vďaka obstaraniu ľahkých obrnených vozidiel sa zvýši mobilita slovenských pozemných síl. Slovenská armáda zároveň bude môcť vyradiť vozidlá zo sovietskej éry. Ja sa len tak opýtam do vzduchu, kto na nich bude jazdiť? Nať. Čo? Keď ich nakúpime. No a nákup 12 amerických bojových vrtuľníkov Viper sa bude dokončovať v čase vrcholiacej predvolebnej kampane a dá sa očakávať, že sa stane jedným z najvýbušnejších rozhodnutí Odorovej vlády. No, už chápete, prečo to tak je? Parlament schválil novelu školského zákona. Zavedie právny nárok na prijatie do materskej školy od 3 rokov od septembra 2025 a v základnej škole bude možné so súhlasom zriadovateľa zriadiť aj úvodný tzv. Nultý ročník. No a poslanci schválili aj rozsiahly balík noviel stavebnej legislatívy. Sporný a kritizovaný poslanecký návrh Sme rodina upravuje takmer 60 zákonov, vrátane tých o územnom plánovaní a výstavbe, ktoré budú účinné od 1. apríla 2024. Sme rodina chce vytvoriť nový stavebný superúrad, ktorý vezme kompetencie ministerstvu životného prostredia. Zmeny, ktoré sú teraz v parlamente, môžu spustiť živelnú výstavbu v chránených územiach a ohroziť chod veľkých podnikov, varujú odborníci. Predseda úradu pre územné plánovanie bude mať silnejšie postavenie ako minister.
Prokurátori Matúš Harakabus a Daniel Mikuláš navrhujú Marianovi Kočnerovi aj Alene Žužovej doživotie. Ich náprava podľa nich nie je možná. Zároveň navrhujú Kočnerovi uložiť aj trest prepadnutia celého majetku. Oznámili to na konci záverečnej reči, ktorú čítali na súde 4 hodiny do 8:30 večer. Sú to pomýlení a skazení ľudia, uviedli prokurátori o Kočnerovi a Žužovej vo viac ako 60 stranovej záverečnej reči. Súdu vysvetľovali, prečo si myslia, že o vine Kočnera a Žužovej v kauze vraždy Jána Kuciaka niet pochýb. Poďme na predvolebné tanečky. Tak a teraz si prosím vás, vytiahnite si šnuptichle, kapesníky a všetky pomôcky používané pri intenzívnom smutku, lebo Rastislav Káčer povedal, že ešte k 1. máju odišiel z demokratov a v septembrových voľbách nebude kandidovať za žiadnu stranu. A ty nám budeš kýbať, môj zlatý. Nemal som to v úmysle, ani keď som bol pri oznámení demokratov, nebudem kandidovať a ani sa uchádzať o žiadnu medzinárodnú funkciu, uviedol. No, pravdepodobne mu ponúkli iný, oveľa lukratívnejší flek. S Jednotou dôchodcov Slovenska budú spolupracovať aj Slovenská národná strana a Republika. Obe strany podpísali s organizáciou memoranda a podobné memorandum podpísali aj so stranou Hlas a so Smerom a dohodli sa na aktualizácii smluvy o spolupráci. Poďme do zahraničia. Spojené štáty a Veľká Británia odkazujú Rusku, aby prestalo využívať hlad pri eskalovaní konfliktu na Ukrajine. V súčasnosti prebiehajú diskusie o obnovení Čiernomorskej dohody o vývoze obilia. Rusko však predĺženie blokuje. Aký hlad, prosím vás, veď drvivá väčšina obilia z Ukrajiny končí v Európe. Niečo o tom vieme aj tu u nás na Slovensku. No a dokonca obchodné obmedzenia niektorých krajín voči ukrajinským výrobkom sú podľa Volodymyra Zelenského nepriateľné. Dovoz pšenice a ďalších agrárnych produktov zastavilo aj Slovensko v apríli. Následné reštrikcie zmiernilo po dohode s Európskou komisiou. Zelenský kritizoval obmedzenia na spoločnej tlačovej konferencii s predsedničkou Európskej komisie Uršulou von der Leyenovou. Dodal, že neposilňujú Európu, ale agresora, teda Rusko. Jednostranné obmedzenia pôvodne zaviedlo Poľsko, Maďarsko, Slovensko a Bulharsko po protestoch domácich farmárov. Následne komisia vydala zákaz dovozu do týchto krajín a aj Rumunska výmenou za zrušenie jednostranných obmedzení a kompenzácie farmárom. Europoslanci dokonca o rok predlžili pozastavenie dovozných ciel na ukrajinský vývoz poľnohospodárskych produktov. Cieľom je pomôcť krajine, ktorá sa teda bráni a chce obchodovať so zvyškom sveta. Účinnosť súčasných opatrení sa končí 5. júna. Poďme do Ameriky. Porota na New Yorkskom súde sa zhodla, že Donald Trump sexuálne zneužíval a neskôr ohováral novinárku Karolovú. Tej porota oprisúdila odškodné vo výške 5 miliónov dolárov. Porotcovia však nesúhlasili s tvrdením Karolovej, že ju bývalý prezident znásilnil. Donald Trump sa odvoláva po tom, čo ho uznali za vinného v prípade sexuálneho napadnutia novinárky Karolovej. Vyhlásil, že rozsudok poroty o jeho zodpovednosti za sexuálne zneužitie je škandalózny. Saudská Arábia sa rozhodla obnoviť fungovanie svojej diplomatickej misie v Sýrii. Rozhodnutie prišlo niekoľko dní po tom, čo Sýriu znovu prijali do Ligy arabských štátov po vyše 10 ročí od pozastavenia jej členstva. Poďme na Ukrajinu. Dmytro Kuleba varuje pred príliš veľkými očakávaniami od jarnej ukrajinskej protiofenzívy. Táto ofenzíva bude posledná, len ak bude úspešná v oslobodzovaní okupovaných území, povedal ukrajinský minister zahraničných vecí a opäť požiadal Západ o nové dodávky zbraní. Ukrajinská ofenzíva sa nemusí ukázať ako rozhodujúca, upozornil britský minister zahraničných vecí. Vyzval zároveň na trvalú podporu Kieva. Musíme však byť realisti. Toto je skutočný svet, nie hollywoodský film, dodal minister. No aj v Európe sa snažia pomáhať. Europarlament bude o nariadení na výrobu munície v EÚ hlasovať už tento mesiac. Poslanci schválili použitie postupu pre naliehavé prípady. Európska únia chce podporiť výrobu sumou 500 miliónov eur zo spoločných fondov. Únia v rámci svojho záväzku v marci vyčlenila 1 miliardu eur na kompenzácie pre štáty, ktoré pošlú Ukrajine muníciu z vlastných skladov. Druhá miliarda je určená na spoločné nákupy a tretím pilierom plánu je urýchlenie výroby v krajinách Európskej únie. No a prispieje Amerika, americké ministerstvo obrany konkrétne, oficiálne oznámilo nový balík pomoci Ukrajine za 1 200 000 000 dolárov. Zahŕňa systémy protivzdušnej obrany, delostreleckú muníciu, podporu výcviku vojakov či vybavenie pre integráciu zahraničných raketových systémov a radarov.
s ukrajinskými. No a poďme ešte do zelenej zóny, alebo si ju nazvíme takto, že alebo iniciatívny blbec, horší ako triedny nepriateľ. Slovenskí europoslanci podporujú zníženie emisí metánu v odvetví energetiky. Návrh má pomôcť dosiahnuť ciele Európskej únie v oblasti klímy a zlepšiť kvalitu ovzdušia. O konečnom znení zákona bude Europarlament rokovať s členskými štátmi EÚ. Bez ambicióznych opatrení na zníženie emisí metánu Európa nesplní svoje ciele v oblasti klímy, doplňa poslanec Michal Viezik z Progresívneho Slovenska. Ivan Štefanec z KDH zo skupiny európskych ľudovcov hovorí, že metán je zodpovedný za približne tretinu súčasného otepľovania. Europarlamentu sa podarilo dosiahnuť kompromis, ktorý si získal podporu všetkých politických frakcií okrem pravicových extrémistov, tvrdí europoslanec Martin Hojsík z Progresívneho Slovenska. Striktnejšie opatrenia, ktoré zredukujú produkciu emisí metánu, sú na mieste. Tieto opatrenia sú súčasťou balíka Fit for 55. Tento balíček, ktorý som takisto podporil, odkazuje na cieľ EÚ znížiť do roku 2030 čisté emisie skleníkových plynov aspoň o 55%, uvádza Vladimír Bilčík z mimoparlamentnej strany Demokrati. No a ešte jedna zaujímavosť. Prosím vás, neposielajte toto tejto liberálnej cháske. Vietnam zakáže anonymné účty na sociálnych sieťach. Zdôvodňuje to snahou bojovať proti podvodom. Povinnosť preukázať totožnosť sa bude vzťahovať na používateľov nielen vietnamských, ale aj zahraničných platforiem. Opatrenie je súčasťou telekomunikačného zákona a s jeho zavedením sa počíta ešte v tomto roku. Orgánom činným v trestnom konaní umožní vypátrať páchateľov, ktorí používajú sociálne médiá na porušovanie zákona, píše štátny denník Hlas Vietnamu. Nehovorte to, fakt to nehovorte, prosím vás, týmto našim aparátčikom. Mohli by si z tejto diktatúry vziať príklad. Predpoveď počasia. Nože nazrime jedným okom aj na mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu. Slnečno všade opäť na chopku, hmla a mínus 2 stupne. Na východe najteplejšie v Trebišove, kde je 14 stupňov. 13 stupňov hlási Bardejov, Tisinec a Kamenica nad Cirochou, 11 Prešov a 12 stupňov Celzia v Košiciach. 13 v Rožňave, v Telgarte len 9, ako aj v Poprade. Lučenec hlási 11 stupňov, 11 aj v Žiari nad Hronom. Sliač hlási 10 stupňov, ako aj Liesek. Takmer 14 v Žiline a v Martine. 15 stupňov v Prievidzi. Dudince hlási 14,5 stupňa, 14 stupňov Nitra, Piešťany a Trenčín, 16 stupňov Senica a Hurbanovo, no a Kuchyňa 13, ako aj Bratislava v Gabčíkove 14 stupňov Celzia. Predpoveď na dnes hovorí, že bude jasno až polooblačno, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Výnimočne sa môžu vyskytnúť prehánky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 16 až 21 stupňov. Na Orave, Liptove, Spiši a Šariši miestami 14. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 6 stupňov. A bude nám aj fúkať taký svieži juhovýchodný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Z rána a večer na severe a východe miestami len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A nielen s Adrianom, ale aj s Norbertom Lichnerom, ale ten si chvíľku počká, pretože my si zopakujeme akčnú peťku. A tentokrát to nie je akčná peťka, pretože tých zvukov je až 10. Ale treba si pripomenúť tú púť Eduarda Hegera, čo by premiéra Slovenskej republiky však. Najvyššieho z najvyšších, teda tretieho najvyššieho ústavného činiteľa. Ako už viete, Edko nám končí, zdá sa aj v politike, pretože s tou svojou stranou Demokrati sa už nikam nedostane. No a toto je zbierka jeho výrokov. Je to také upozornenie, aby ste dobre rozmýšľali, komu vhodíte ten lístok pri najbližších parlamentných voľbách. Pretože aj takíto ľudia sa potom môžu dostať do vedenia štátu a vy budete prekvapení. No, tí, ktorí ste hádzali ten lístok so slovami, aby bola sranda, tak dúfam, že sa ešte stále bavíte. Veru, Edko už počas koróny vykazoval určité znaky svojej inteligencie. Už pri ňom je tá inteligencia len taká, by som povedal, iluzórna, či fatamorgánová. No a dokazuje to aj svojimi výrokmi. Zvuk číslo 1. Treba si veľmi dobre uvedomiť, že očkovanie je sloboda. Zaočkovaní prirodzene sú o mnoho lepšie chránení voči vírusu. A či už je to, že sú menej náchylní na nákazu, samozrejme sú odolní voči samotnému priebehu a sú určite odolnejší voči úmrtiu. Takže toto je fakt. Mm-hmm. A faktom je aj toto jeho vyjadrenie. Dnes už legendárne.
čo je prirodzené, pretože majú v sebe protilátky. Ako dobre vieme, protilátky sú protilátky, preto sú protilátky, lebo sú protilátky. No a nielen toto bolo na pousmiatie z úst Eduarda Hegera, pamätáme si lockdowny, no a jeden z prísnych lockdownov nariadil aj on a vo zvuku číslo 3 sa dozvieme, ako teda hodnotí to, že keby to nepomohlo. Pretože ak takýto tvrdý lockdown nebude účinný, tak to je fenomén sveta. Ty si fenomén. No a poďme do reality. Zvuk číslo 4. Edko teda odišiel od Igora Matoviča. Teraz sa tvári, že on s ním vlastne nemal nič spoločné a že všetko to zlé je na pleciach Matoviča, ale to, že on bol premiérom 2,5 roka, to už je vedľajšie však a my sme všetci zabudli. No a keď už teda zakladal na tých demokratov, tak keď sa opýtali na to teda, že ako a čo, tak no, vypočujte si to. Kto a kedy vymyslel ten názov demokrati? Bolo to ešte pred tým, alebo potom, ako sa vymyslela Modrá koalícia? To jedného dňa, keď vydáme knihu, tak to bude v memoároch. A bude to pekný príbeh. Uvidíte? No, uvidíme, aký to bude príbeh, Edko. Čas ukáže. Zvuk číslo 5, popri tom, ako teda Edko išiel do tých demokratov, tak mal svoju víziu. No a toto slovo, nové slovo vízia, keď sa naučí, a všimnite si to pri Edkovi, ale aj pri ďalších politikoch, ako náhle sa nejaké slovo naučia, tak nevedia, kedy s ním prestať. A túto víziu je to vízia, ako som povedal, o politiky, slušnosti, odbornosti. Takže preto hovorím, že toto je moja vízia, demokrati je moja vízia. Stvoril som ju spolu s Jaroslavom Naďom a verím, že sa pridajú ďalší ľudia, s ktorými spolu budeme túto našu víziu môcť. O túto víziu v hnutí Olano nebol záujem. V hnutí Olano ľudia podporovali Igora Matoviča a jeho víziu, čo ja plne rešpektujem, a preto som vlastne s touto víziou išiel oslovať ďalších ľudí, s ktorými sme tento spoločný projekt demokrati vytvorili. Zvuk číslo 6. Ide kampáň, tak treba aj nejaké billboardy. Víte, o billboarde sa objíma so starenkou. No a prečo je tento, táto fotka, alebo tento billboard, alebo vizuál neštandardný? No lebo je neštandardný. Dvere sú u nás otvorené, lebo demokratov nie je nikdy dosť. Dovolte mi ešte, aby som možno povedal krátko tejto fotografii, pretože zrejme sa budete pýtať, prečo takáto neštandardná fotografia. No práve preto, lebo je neštandardná. Toto sú Edkové výroky, z ktorých teraz nevieš, či máš plakať alebo sa smiať, keď si uvedomíš, že rozhodoval o tvojom živote. Zvuk číslo 7. Eduard Heger plakal, že teda demokrati majú toľko málo percent preto, že nie sú známa strana. Nuž, Edko, ale vy, ktorí ste tam, ste známe firmy. Samozrejme, strana demokrati ešte dnes nie je úplne známa strana, pretože, ako som povedal, existuje tu necelé 2 mesiace a do toho chceme investovať najbližších 5 mesiacov to úsilie. Počas svojho premiérovania sa mnohokrát na tlačovkách chválil, že táto vláda je niečo to najlepšie, čo nás mohlo vôbec postretnúť a koľko má za sebou úspechov, len o tých úspechov nikto nepočul. Dokonca vo zvuku číslo 8 Heger tvrdí, že dal spravodlivosti slobodu. Práve naša vláda dala spravodlivosti slobodu. To je to úplne kľúčové v demokratickej spoločnosti, toto je stavebný kameň. Škoda, že si to nikto za tie 3 roky nikto nevšimol. Čo to bola tá sloboda? Že si nemohol ísť nakupovať, kde si chcel, že si nemohol ísť do prírody, že si nemohol ísť do práce, že si nemohol ísť z okresu do okresu. Spravodlivosti, slobodu. Zvuk číslo 9, keď som hovoril o tom, že Edko sa rád chváli tým, čo vlastne o tom ani nikto nevie, tak toto už je dnes legendárne vyjadrenie. A my to zvládneme. My to zvládneme. My už dnes máme dostatok dôkazov o tom, že to zvládneme. A zvládneme to veľmi dobre. Naozaj historicky, keď bude viacej času a bude vás to zaujímať, tak si môžeme prejsť výsledky tejto vlády a myslím si, že naozaj ľudia budú veľmi milo prekvapení. No alebo nemilo prekvapení. No a zvuk číslo 10. Stačí nekradnúť a ste v pohode. Veci jasne ukazujú, že sme vláda, ktorá vie pomôcť ľuďom, ktorá vie veľmi komplexne a silno pomôcť ľuďom práve v týchto ťažkých časoch. Ale to dôležité je, že sme vláda, ktorá využíva ten potenciál z toho, že nekradne, z toho, že zvyšuje efektivitu hospodárenia štátu a taktiež, ako som povedal, výrazne pomáha ľuďom a určite nerozvracia verejné financie, tak ako to robili vlády Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Toľko zbierka výrokov Eduarda Hegera. Áno, priznávam, mohlo by ich byť oveľa viacej, ale ten čas nie je až taký veľký, aby sme sa venovali každému jeho vyjadreniu. Takže za týchto 10 zvukov môžete hlasovať mailom na adresu
ap@infovojna.bz do predmetu číslo zvuku, do správy aspoň telefónne čísla, krstné meno. Hlasujeme do pondelka do 18.00 a v útorok presne o tomto čase sa dozviete, ako ste zostavili rebríček a budeme telefonovať aj jednému z vás, ktorý bude následne odmenený. To, čím bude odmenený, si môže vybrať sám. Stačí do toho mailu vložiť tri písmená, buď A, B alebo C. Čo to znamená? A je trojmesačný prístup telke, B tričko od Rádia Infovojna a možnosť C vám kúšik. Tak, toľko teda akčná peťka, teda vlastne dnes desina. Pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno, pán Lichtner. Dobré ráno tebe, poslucháčom. Ja mám aj divákom, ja mám už depresie z tohto, čo púšťaš tohto nešťastníka. Ale prosím ťa. A vrátim sa k nemu, ale najskôr k tomu, čo si... nám dovolili utratiť 250 miliónov dolárov. Áno. Američania. Bože, dovolia nám kúpiť od nich. A to sú čo, ľahké bojové vozidla? Áno. To znamená, že v boji to je akože o ničom, hej? Ale veľmi účinné to bude na davy protestujúce. Na to sa to dá celkom dobre použiť v uliciach Bratislavy. No a ešte jedna vec. Čo s tou pšenicou? Tak Rusi nejakým spôsobom sa chcú na oplátku na tých 11 sankcií nejak odpovedať a nám sa to nepáči. Ja ti 11 krašľania z baseballku a keď mi dáš naspäť facku, tak ja som urazený. Ako si to tu volíš? Ale tuto idú argumentovať Briti a Američania, teda Anglosasi, že idú hladom vydierať. Tá pšenica končila v Európe, v drvivej väčšine. Tak o akom hlade sa tu hovorí? O akom hlade? Zelenský skáče meter a pol do výšky, lebo nejaké sankcie voči tomu obiliu. Inak všimol si, že aké ticho ostalo o tom kontaminovanom obilí? Absolútne ticho ostalo. A pomaličky to zamelú medzi ostatné a Slováci budú radi, že sú radi. Existuje taká iniciatíva, kde si zobrali na mušku ľudia, ktorým to leží na srdci, múku, ktorá sa predáva v slovenských obchodoch, ani len z Mlyna Kolárovo, a dali si urobiť testy. Ako dopadnú tie testy, to ešte uvidíme. Pravdou však je, že na problém s obilím upozorňoval svojho času a skôr, ako to celé prepuklo, aj nitriansky župan alebo predseda vyššieho územného celku Branislav Becík. Tak si ho vypočujme. Dámy a páni, pár faktov k tomu, ako vláda tají skutočnosti. Francúzsky portál Agritel zverejnil, že do Maďarska, Polska a na Slovensko sa doviezlo spolu za posledný rok takmer 8 miliónov tón obilovín. Preto veriť tomu, že problém sa týka len nejakých 1500 tón obilia v jednom slovenskom mlyne je naivné. Kontroly, ktoré štát robil na ukrajinskom obilí, sú tak zanedbateľné, že štát podľa mňa vlastne ani nechcel nájsť problém, ale bohužiaľ pre konkrétny mlyn problém sa našiel a tak museli ísť pravdou von. A teraz pár ďalších faktov, ktoré sa v médiách nehrajú. Šéf potravinovej inšpekcie, pán profesor Bíreš, jasne priznal, že poprvé vôbec netušíme, koľko ukrajinskej pšenice na Slovensku máme, pretože podľa jeho tvrdení ukrajinská pšenica a múka, ktorá sa vozí z Poľska, je deklarovaná ako poľský produkt. Tu sa dostávame k tomu, ako sa spotrebiteľ klame a deklaruje sa nepravda, že sa potraviny bohužiaľ aj na Slovensku prebalujú a vláda s tým nerobí nič. Po druhé, podľa pána profesora, kontrolujeme len minimum ukrajinskej pšenice. Inými slovami, my ju vlastne takmer vôbec nekontrolujeme, my totiž ani nevieme, ktorá je ukrajinská. No a po tretie, podľa pána profesora Bíreša, samotné zistenie potravinovej inšpekcie potvrdili obrovské zdravotné rizika. Dámy a páni, my sa tu nebavíme o nejakom luxusnom kokosovom orechu alebo ananáse. My sa tu bavíme o chlebe, rožkoch alebo koláčoch od starej mamy, ktorá kúpila v obchode múku v dobrej viere, že poteší svoje vnúčatá. Rozprávame sa o potravinách, ktoré dennodenne konzumujeme. Ak nechceme spochybňovať slova pána profesora Bíreša, tak v prípade konzumácie kontaminovaných potravín na dennej báze nám skutočne hrozia zdravotné problémy. A ja sa pýtam, kto za toto bude niesť zodpovednosť? Kto sa k tomu prizná o nejakých 5, 10 alebo 15 rokov, keď vy pri návšteve lekára dostanete oznámenie o nejakej zákernej chorobe? Skutočne sme sa vrátili do obdobia pred rok 1989, že vládnúci pohlavári nám idú zamlčovať pravdu len preto, aby sa zapáčili iným zahraničným pohlavárom?
Nepriatelia, ja nechcem teraz šíriť paniku. Nechceme, aby ľudia prestali nakupovať pekárenské výrobky alebo priamo múku. Chceme len, aby sme sa konečne na Slovensku začali orientovať na našu produkciu od našich poľnohospodárov, lebo chceme žiť a stravovať sa zdravo. Pred rokom sme s predsedom strany Hlas Petrom Pellegrinim vyzývali vládu, aby ochránila náš trh a našich poľnohospodárov. Konkrétne sme vyzývali vládu, aby vykúpila pšenicu v objeme 1 milión tón, čo je ročná spotreba na Slovensku. Mali sme totiž informácie už vtedy, že s ukrajinskou pšenicou nie je všetko s konstolným poriadkom a dnes sme svedkami toho, že my, hoaxéri a šíritelia poplašných správ, ako nás tedy označovali, sme mali pravdu. V pondelok na tlačovke som položil vláde otázky a do dnešného dňa nemám od nich žiadnu odpoveď. Sledujem však fakt, že celý problém sa snažia ututlať, ale ja to tak nenechám. Minimálne v záujme zdravia nášho národa. Toto bolo ešte predtým, ako tá tretia rozhodcovská, ten tretí rozhodcovský test potvrdil, že to obilie v mlyne Kolárovo 1500 tón je naozaj kontaminované. A ja sa pýtam, prečo len v jednom mlyne? Pretože ďalších 6 mlynov tiež sa dostalo do styku s touto pšenicou. Ale problém je len v jednom mlyne. A teraz zostalo úplne, ale že úplne ticho. Však ten jeden mlyn je akože 1500 tón proti tým miliónom. A viete, počuli ste niekedy pani, ktorá má nás tak na srdci, pani Čaputovú, že by sa o toto zaujímala napríklad? Nie, prosím ťa, ale, ona sa ale, zaujíma len o seba. A teraz nevravím v Brezne, hej, povedzme v Banskej Bystrici, alebo hoci kde, vieš, tvoja žena kúpi múku, ktorú pani Čaputová absolútne neregí. Určite vidím, jak to tam žerú v tom prezidentskom paláci. Hej. A tvoja žena upečie vnúkom a to, a že vnúča za 50 rokov, alebo aj tvoja žena zomrie na rakovinu, a čo? Len pekne sa musíme vyjadrovať. O všetkom sa musíme pekne vyjadrovať. Toto sú normálne, keby tento štát bol zdravý, to znamená, že aj občania by boli zdraví, hej, čo sa týka tuto hore vo veži. Toto je normálna sabotáž. Hej. Kde sú tí Ukrajinci? Vybrala náka tých Ukrajincov z Vysokej Primorave, ktorí to sem dotiahli? Zapýtam ja. Abo koho naháňate? Najnebezpečnejšie je Žužová a Kočner. Nie Ukrajinci, ktorí to ohrozujú milióny životov. To nie. Veď to sú, najsvetejší však. Pýtam sa, čo robí polícia. Lebo vieme, kto to doviezol. Vieme, kde to je rozpratané. Prečo sme ticho? Potichučky sa to rozumelie, zamieša sa to so Slovenskou a ľudia to budú papkať. Lebo však sa za to zaplatilo, však nevyhodíme tie peniaze, však oni si pomelú niečo domov, čo si zoberú, však. No a ostatní budete toto papkať. Ale hlavne počúvajte, kašli nejaká rakovina, koho môže zaujímať nejaká rakovina, veď to bude aj za 5 rokov, aj zabudneš na nejakú pšenicu. Hlavne sa musíme pekne vyjadrovať o týchto ľuďoch, o týchto masových vrahoch, sa musíme pekne vyjadrovať, lebo inak to naše cítenie, nejaké to slovenské, no by mohlo byť úplne poškodené. Len pekne, aj keď nás vraždia, len pekne. Pán Kat, prosím vás, nepriťahujte mi tú slučku. Prosím vás, buďte na mňa ľudskí. Ja som Slovák, ja si skláňam hlavu. Pred každým hajzlom si skloním hlavu, lebo som Slovák. Nie som schopný sa postaviť týmto špinám. Dobrý deň, prajem Slovensko. Ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak prečítam vám niečo, ak môžem, ak mi dovolíte. Počúvame. Hegerová manželka sa vyjadrila na sociálnych sieťach. Že prečo to už... Dajte nám vedieť v poslednej časti relácie. Ja vám to prečítam. Lucia Hegerová. V nasledujúcej dni sa k môjmu manželovi bude vyjadrovať všelikto a viem, že väčšina komentárov bude vysoko negatívnych v zmysle, aký bol neschopný a slabý premiér, ktorý nekonal ako mal. Ja si myslím, že tie nasledujúce dni už sú dávno za nami.
sme späť v budúcnosti, moja zlatá. No ale dobre. Ja, ako jeho manželka, však vidím muža, ktorý posledné roky obetoval všetko svoje úsilie a čas, ktorý mal, podľa mňa aj taký, ktorý už nemal odkiaľ mať, na úkor spánku, rodiny či času pre seba a pre dobro tejto krajiny, za čo sa mu dostávalo hejtov, výsmechu a kopancov od nieraz blízkych ľudí, ktorí mu mali kryť chrbát. Chúďatko moje ublížené. Aspoň viem, že nepíše o mne. Napriek tomu sa nikdy nevzdal a bol schopný udržať neudržateľné pohromade vyše 2 rokov. To aspoň vidíte, že kto je zodpovedný za tom. Vyrokovať množstvo dohôd a zachrániť kopec zákonov a reforiem, ktoré by bez jeho osobného nasadenia nikdy neprešli. Jeho motorom bola vízia lepšej krajiny, než ktorú začal viesť. Vízia, ktorá sa naplní v mnohých oblastiach. Aj ona už túto víziu... To asi ona vymyslela. Až niekoľko rokov. Za všetkým hľadaj ženu. Ešte, že im nepovedali, že existuje také slovo, že televízia. Je samozrejme, že urobil chyby, lebo kto naozaj niečo robí, ich nevyhnutne spraviť musí. Ja si však vysoko cením jeho pokoru, s ktorou je schopný predstúpiť pred ľudí a pomenovať ich a vysloviť svoju lútosť. Myslela tú pokoru, keď sa vyhrážal v priamom prenose v telke, však ako minister financie. Eddie je čestný, láskavý, múdry a mimoriadne schopný muž. A ja som šťastná, že môžem kráčať po jeho boku. Som presvedčená o tom, že ľudia ako on by mali tvoriť politiku. Ľudia, ktorí si ctia dohody, lebo ide im o väčšie dobro než o vlastné a ktorí majú odvahu a pokoru priznať si chyby a poučiť sa z nich. Ďakujem všetkým z vás, ktorí ste nás počas týchto ťažkých rokov pozbudzovali a podporovali modlitbami. Neviem si predstaviť niesť tú ťarchu bez vás. A ja sa pýtam, že k čomu je toto dobré, takéto niečo napísať. Verejne. A niekto v Čechách, na Morave, niekde tam, ja nie, ale nejaký Čehoň by povedal, zlato, mlče ti zlato. Ja nie, samozrejme, nie som taký cynik. Ale ako, Adrian, ako, povedz mi, k čomu si myslíš, ako, čo ju k tomu vedlo, k čomu je toto dobré, čo z tohto... Čo teraz, ako my všetci, teraz toto ona napísala, ja som to prečítal a ja teraz odvidím, hej, lebo som videl a teraz to odvidím všetko, čo Eddie napáchal na Slovensku. Hej, keď si spomínal Sotáka, aby nás niekto neobviňoval, že si vymýšľame, bolo to u Zuzany Kovačič-Hanzelovej. Zuzka, pozdravujem ťa, viem, že počúvaš. Ako sa vyhrážal Sotákovi, keď Soták sa stával na zadné ako predseda klubu 500, hej? S pánom Sotákom som viackrát osobne rozprával a myslím si, že toto bolo od neho veľmi nekorektné. Akože takto, ak chce vykopať vojnú sekeru, nech sa páči, ale môžeme sa potom pozrieť bližšie na jeho firmu, môžeme sa pozrieť na jeho minulosť a podobne a povedať si, že teda aká je kredibilita tohto človeka hodnotiť takéto veci. Ale... Toto je to, čo si na ňom cení? Toto je to? Alebo tie mám doma malého výpalníka. Muci. Muci. Alebo keď vyslovene klamal ľudí, vyslovene? Začal by som, ak dovolíte, práve tou reformou zdravotníctva, pretože tá ukázala, že po 17 rokoch sa Slovensko opäť vydalo na cestu zvyšovania kvality života, kvality služieb pre občanov. A toto je úplne kľúčové. A potom nasledovali národné parky, či životné prostredie, vysoké školstvo a tak ďalej. Alebo keď ukázal, že ani v matematike nie je práve najsilnejší, keď zo 150 poslancov hlasovalo za jeho nejakú reformu 76 a on hovoril o drvivej väčšine? Tak 76 poslancov znamená, že táto koalícia vie presadiť dôležité veci, dôležité reformy, ktoré sú pre lepšie Slovensko. To je jasná matematika tohto parlamentu. 76 poslancov. Je to nadpolovičná väčšina všetkých prítomných. Toto je jasný signál, že táto koalícia má podporu v parlamente na to, aby zo Slovenska urobila jednu modernú a úspešnú krajinu. Ako to dopadlo, dnes už vieme. A samozrejme, Edko Heger chcel zastaviť Putina odpojením sa od plynu. To, že domácnosti ho budú mať drahý alebo žiaden, to už, ho,
ani troška nesralo. Chceme na Slovensko, tak tam ohľadom dodávky ruských energií si viete predstaviť aj to úplné odstrihnutie Slovenska? Ja si viem predstaviť všetko. Tie ceny už sú teraz extrémne vysoké a sú vysoké práve pre to, čo robí Vladimír Putin. Čiže my ho potrebujeme zastaviť. Potrebujeme zastaviť toto konanie, lebo vojna má najvyššiu cenu. Preto potrebujeme zastaviť vojnu a na to potrebujeme zastaviť Vladimíra Putina. Krúci písek, toto už je rok, odkedy toto povedal. A toho Putina sa akosi zastaviť nepodarilo. Ale ceny potravín, ceny energií, toto všetko išlo hore. Kto trpí? Trpia slovenskí občania. Koho zastupuje Eduard Heger? Slovenských občanov alebo koho iného? Dnes už vidíme, čo všetko natáral vrchom spodkom a aký je výsledok. No a my sme samozrejme čakali, že ten Rus padne do pol roka, keď my si priškrtíme kohútiky a dáme si teplotu doma na 16 stupňov, tak ako Veronika Remišová, lebo Veronika Remišová to pokladala za zodpovedné. Nuž, ale Rusi nepadli, aby bylo jasno, pani Bobošíková. V jakém stavu je po několika kolech sankcí ruská ekonomika? Položila se, když Západ přestal odebírat ruskou ropu a plyn, aby Putin neměl na financování války, jak předpovídali politici a mainstreamoví ekonomové? Na tuto otázku hledal odpověď významný světový ekonom James Galbraith, bývalý výkonný ředitel hospodářského výboru Kongresu USA a profesor Texaské univerzity s doktorátem na Yale. Profesor Galbraith rovněž působí v Lisabonské a Ruské akademii věd. Podívejme se, k jakým závěrům došel. Profesor Galbraith pochybňuje závěry mainstreamových novinářů, politiků a ekonomů, a sice, že kvůli sankcím, zejména na dovoz ruské ropy a plynu do Evropy, se položí ruská ekonomika. Galbraith argumentuje tím, že Evropa musela nakupovat ropu a plyn na světových trzích za světové ceny. Válka tedy zdražila evropské energetické náklady, protože Evropa nakupovala daleko dráž od jiných, než by bývala nakupovala od Ruska. Ačkoliv Rusko vyváželo těchto surovin méně, i jemu pomohlo, že je vyváželo za vyšší ceny. A pozor, domácí ceny surovin pro ruskou ekonomiku a domácnosti ty nerostly. Často jsme také slyšeli, že Rusko potřebuje příjmy z ropy a plynu k financování Putinovy války. Zde profesor Galbraith uvádí, že zmrazení zahraničních příjmů za ropu a plyn nemělo žádný vliv na obecnou ekonomickou aktivitu v Rusku ani na finanční možnosti ruského státu. Zmražením těchto zisků totiž Rusko podle Galbraitha ztratilo přístup k penězům, které pro ně vždy tvořily jen rezervy. Nikoliv tedy zdroj financování své, v tomto případě válečné aktivity. Ztráta se tak prý projeví pouze ve finančních výkazech, ale nikoliv v reálné ruské ekonomice. Pokud jde o dopady sankcí na průmysl a společnost, Galbraith uvádí, že spoustu zboží a služeb krátkodobé spotřeby je technicky jednodušší vyměnit. Již od uvalení sankcí v roce 2014 Rusko rozvinulo vlastní produkci například sýru a drůbeže a zvětšilo plochy orné půdy pro pěstování ovoce, zeleniny a obilí. Nedávné zprávy hovoří o nedostatku čerstvých potravinářských produktů například ve Spojeném království. Ovšem o Rusku podobné zprávy nepřicházejí. Pokud jde o zboží dlouhodobé spotřeby, jako jsou například automobily nebo domácí spotřebiče, tak ty sice stárnou, ale stále fungují. Galbraith uvádí, že mnoho výrobců v Rusku byly zahraniční firmy a mnohé z nich se rozhodly zemi opustit. Ovšem, zatímco firmy mohou odejít, jejich továrny obvykle ne. Buď se dočasně zavřou, nebo se prodají ruské firmě. A podle ruských předpisů se prodají za výprodejovou cenu. Vzhledem k tomu, že podle Galbraitha funguje v Rusku tržní ekonomika, tato aktiva najdou kupce, pokud je lze použít jako funkční podnik, nebo na náhradní díly, anebo jako šrot, chcete-li například jako brownfield. Neboli vše, co je nezbytné k návratu továren do funkčního stavu, včetně řízení, financování a práce, zůstalo v Rusku. Obnovení výroby je otázkou zaplnění mezer v dodavatelském řetězci. Problém doplnit vyspělou technologii pro výrobu automobilů nebo komerčních letadel je podle profesora Galbraitha sice obtížný, ale není nepřekonatelný. Sankce se zaměřují také na jednotlivce, zejména na bohaté osoby, známé v Rusku pod pojmem oligarchové, skutečně nebo domněle napojené na ruskou vládu.
Bylo vyvinuto soustředěné úsilí odříznout tyto osoby od jejich majetku na západě a znemožnit jim investice třeba do západních firem, sportovních týmů, nemovitostí, paláců a jachet. Ovšem ztráta těchto financí a schopnost provádět zahraniční investice neměly podle profesora Galbraitha žádný čistý dopad na obecní blahobyt uvnitř Ruska. Někteří oligarchové Rusko opustili a přesunuli své jmění tam, kde je chráněné. I proto mohou růst například ceny nemovitostí v Dubaji. Jak je možné, že ruské podniky mohou nahradit západní firmy v Rusku? Profesor Galbraith zdůrazňuje, že je nutné brát v úvahu skutečnost, že Rusko se stalo tržním hospodářstvím. Ruské firmy podléhají tržním podmínkám, pro které je klíčový motiv zisku. Ruský průmysl a další obchodní podniky v jistém smyslu čelili stejnému problému jako Evropa, a to najít náhradu za klíčové složky ekonomiky. Evropa potřebovala nahradit suroviny. Rusko potřebovalo nahradit strojírenství a technologii a spotřební zboží. V obou případech jsou náhražky zpočátku dražší, ovšem pokud jsou vůbec k dispozici. A tady je podle profesora Galbraitha zásadní rozdíl. Evropa je vydána na milost a nemilost světovému trhu s plynem a ropou. Nedostatky Ruska jsou nikoli v surovinách, ale v produktech. A ty lze v zásadě začít vyrábět, byť s počátečními problémy. A navíc, sankce povzbuzují bohaté Rusy v Rusku, aby investovali doma. Tolko k vízi o tom, ako sa Edko... Čo pán profesor sa snažil vysvetliť, že ak máš železiarne, ale nemáš železnú rudu, tak si v prdeli. A ak máš železnú rudu, železiarne si vieš nejakým spôsobom postaviť. To je celé. Ano. No, čo sa týka Edka a jeho slovo vízia a vnímam... Insider z prostredia letničiarov mi napísal, slovo vízia je v letničných zboroch používané viac ako slovo ďakujem a takisto aj slovo vnímam. Mm. Tak odtiaľ toto pochádza. Aha, Edko. Takže my trpíme, lebo my musíme trpieť kvôli Ukrajine a Rusi sú úplne v pohode. Tak mi teda povedzte, ten 11. balík teraz ide sankčný. Ako to pomohlo za vyše roka špeciálne vojenské operácie? Komu pomohli tie balíky? A nenáhodou Američanom, ktorí sem dovážajú skvapalnený plyn, nenáhodou napríklad Saudskej Arábii či Indii, ktorá tú ropu z Ruska kúpi a potom ho doveze do Európy a tvári sa, že je indická. A my sa tvárime, že tiež, že je indická. Že aké obchody sa robia v Dubaji, kde sa presunul svetový obchod? Pretože tam majú na háku nejaké sankcie. A tam sa veselo obchoduje s Rusmi. Pozdravujem inak istú komunitu do Amsterdamu. Tam sedia takí s pajšlami a brúsia také kamery. Ja som to nepovedal, počúvajte, ja som to nepovedal. Židovskej komunity, ktorá obchoduje vo veľkom s diamantami, čo sú veľké peniaze, tak tam sa sankcie používať nebudú. Ešte na to nedošlo. Je to v poradí asi na 8 milión 500 mieste. Ani nepríde. Myslíš, že nie? No jasné, že nie. A ja to čakám, dúfam. No, môžeš dúfať, koľko chceš. A keď sme už pri tej Zuzke, ktorá tiež nenavnímala tieto veci, že tu máme vysokú infláciu, ľudia... Pavel som sa minule s jedným podnikateľom, na Hýľove som bol v pizzerke. Predtým som platil 500 eur elektriku, teraz 1300. Čo je dosť veľká položka na malý podnik, kde si na východe v dedinke. Hej? A hovorí, no všale chcem prežiť. Iné mi neostáva. Toto je tá pomoc podnikateľom. Že raz alebo dvakrát dostal nejakých 300 eur ako kompenzáciu, ale to je dosť málo oproti tomu, čo platí v skutočnosti. Toto by mohla Zuzka citlivo navnímať. Čo si myslíš? Aj Lucia. Lucia by to mohla navnímať. No, ale Zuzka citlivo vníma iné veci. Včera aj ty si pozeral tlačovku Smeru, kde teda Robert Fico hovoril o budúcom premiérovi Odorovi, ktorý vyučuje na Šorošovej univerzite, ktorá sa z Budapešti presunula do Viedne. Že je to Šorošča. Hovoril teda o prepojeniach na americkú ambasádu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Vieme o tom, že Zuzka teda
poslušne vníma, čo chce Brusel a čo chce Washington, ale samozrejme ona to tak nevníma, že ona je samostatne mysliaca bytosť, hlavne keď máš Mikloša za poradcu, tak si určite samostatne mysliaca bytosť, to ti tak aj uveríme. Veľká sranda bola, TA3, to je veľmi demokratická televízia, ako náhle k mikrofónu prišiel Luboš Blaha, tak prerušili priamy prenos tlačovky a pokračovali normálnym programom. Tak som sa rozhodol, že ho pozveme, možno v piatok príde Luboš Blaha. Čiže toto je tá demokratická spoločnosť, toto sú tie demokratické hodnoty, ktoré sa používajú na Slovensku. Robert Fico pomenoval to, ako to vidí, hej? Že teda Zuzka bola vo Via Juris veľmi dlho. Via Juris bolo financované a je financované nadáciou otvorenej spoločnosti Georgea Sorosa, veď to nie je klamstvo, to vie každý. To len Šeliga si myslí, že Soros je deduško, ktorý ani nevie, kde je Slovensko. Však? Napríklad. No a tieto prepojenia, ktoré sú jasné, zrejme, pozdravujeme aj do denníka SME, kdože je tam niekoľko percentným vlastníkom, tak sa aj to nepáčilo. Tak napísala status včera, počúvaj. Dnes Robert Fico opäť šíril klamstvá o americkej agentke, Sorosovej vláde, konzultáciách s americkou ambasádou. Zhruba v tom istom čase som mala ďalšie dva výsluchy ako poškodená pre nové výhražky zabitím voči mne a mojim blízkym. Dôvody výhrážok, ako vždy rovnaké, americká agentka, Soros, americká ambasáda. Už nebudem po istý krát vysvetľovať, že je to absolútne klamstvo a zdlhavo vysvetľovať, že okresný, krajský a napokon aj ústavný súd sa jasne vyjadril, že tieto obvinenia sú nepodložené a prekračujú hranice politického súboja. Poslanec Fico to vie a vie aj to, že robiť z niekoho terč svojimi nenávistnými klamstvami už na Slovensku zabíjalo. Neklesnem na jeho úroveň a nebudem mu venovať žiadne prívlastky. Idem ale využiť všetky právne prostriedky ako matka na ochranu svojich detí, ako občianka na ochranu inštitúcie, ktorú dočasne zastupujem. Ako matka na ochranu svojich detí. Zuza, kde si bola počas koróny, keď sme deti zatvárali doma? Kde si bola? Tiež si citlivo vnímala? Tiež si ich mala pocit, že chceš ochraňovať deti? To naozaj? To si robíš srandu? Moja milá zlatá, keď sa bojíš kritiky, alebo keď sa bojíš politického súboja, krucinál, tak doma štrikuj, ak všetci ti dajú pokoj a prestaň už konečne vyplakávať. Nezastala si sa ľudí, tvárila si sa ako materinský princíp. A to ti budeš chrániť ľudí, všetkých ľudí budeš chrániť. Prdlajs bude všetkých ľudí chrániť. Nerobila si to nikdy. A teraz ideš vyplakávať, lebo ti niekto niečo povie. Nerozprávaj z cesty, veď nikto ešte takú štrikovaciu jehlu nevyvinul, ktorá by sa jej vliezla do ruky. A poprvé, aj v prvom rade, nevyhrážajte sa jej pre báživého. Na čo to robiť? Nevyhrážajte sa jej. Hej. A po druhé, aké obvinenie, alebo čo? 16 rokov bola vo Via Juris, ktoré platí Soros. Bola si platená Sorosom, alebo nie? To nie je obdiv, toto je iba fakt. Hej? Ako čo? Teraz sa hanbíš za neho? Hanbíš sa za to, že ťa živil? Ja sa pýtam. Ako je to hanba? No a potom mi niekto vysvetľuje, lebo počujete, toto je americký štýl, hej, tam, počkaj, si spomeniem, ktorý to bol. A jeden z tých za mladého Busha, za Dublia, a spomeniem si jeden z týchto hajzlíkov, dostalo od Enronu 20 miliónov. Hej? A potom šiel robiť do vlády. Robil energetickú stratégiu pre Spojené štáty. Jasne, už nie si na jeho výplatnej páske, tak už len, tak už pre neho nepracuješ. Len a kroky, ktoré robíš, hej, lži, to je jedna vec, lebo klameš, hej, to vieme všetci. A dokonca pán Chmelár tvrdí, že zase klameš, čo to neviem, hej. Ale všetky tvoje kroky sú výrazne v súlade s politikou, lebo bavíme sa teraz o politických krokoch, Ďury Báčiho. Hej? Oni sú priamo v súlade s tým. Tak a aký záver si my máme, ako to je náhoda, je teda, že 16 rokov ťa živí a teraz všetko, čo robíš, bez ohľadu na to, je nejaký Slovák, nejaký starenka, nič ťa nezaujíma, len ideš tú líniu politickú, ktorú robí Ďury Báči. A čo si mi na to, akože to je náhoda? To je obvinenie? Ako prečo obvinenie? To tak vyzerá. On to tak je. No a on, vieš, a teraz vymenuješ Odora, ktorý je ešte stále platený Sorosom.
teraz v tejto chvíli Smraďok je platený Sorosom. Čo si myslíte? Aká vláda to bude? Čo si myslíte? Ona, veď všimol si včera, nie? Však Fico vyskočil, Matovič vyskočil, že ona, si len, Remišová, že ona si len robí, čo chce a že to s tými stranami, že nedostane dôveru. To, tak zrazu večer vyliezla tlačová správa, že ona sa ide s nimi dneska stretnúť. Hej? Viete, čo je najhoršie? Že ani ten chudák Ódor, tento Sorosov poskok, nemá do toho, čo povedať, kto aký minister bude. Miesto toho vie, že nájdeš si predsedu vyberá, a nech si vybere ľudí okolo seba, s ktorými vie spolupracovať, o ktorých si myslí. Nie, oni to tam nalajnujú, rozumieš, v tom Grasalkovičom paláci, kde ste mi pochcali koberec špiny. Hej. To už dlho nebolo. No ale stále som nedostal odpoveď. Kto z Progresívneho Slovenska to pochcal, by ma zaujímalo, lebo ja tam na party nechodím, však do vlastného baráku nechodím na party, ale iní chodia. No a tak, rozumieš, teraz ani ten chudák, a čo je toto za vláda? A teraz nech mi niekto povie, pokiaľ je to vláda, ktorá je v súlade z, lebo tam sa to prekrýva, jak Progresívne Slovensko, tak SDKU, staré, hej. A všetko sú to proamerické a protislovenské špiny, čo tam idú teraz. A čo si má ten Fico myslieť? Čo si mám ja myslieť? Čo si má myslieť babka niekde v Podbrezovej? Ha? Čo? Čo si máme myslieť o tomto? To sú obvinenia? Nie, toto sú len fakty. To je pomenovanie aj reality. Ódor je stále v tejto chvíli je platený Sorosom. Tak ako čo? Z čoho obvinujeme? Akože čo? Že je no je. Je platený ním. Toto je fakt. A teraz čo moja? Hej, ako čo máme, ako teraz si strčíme hlavu do piesku a budeme sa tváriť, jak denník SME sa tváril, denník Gen, o nejaký deduško, Šeliga, ja neviem, ktorý týto, o nejaký deduško, neviem, kde je Slovensko a toto. A to. Však ten človek priamo zasahuje do diania na Slovensku. Však ten Majdan v 2018 robil on! Preboha živého! Kto to robil? V Európskom parlamente. Pozri sa, no, ona citlivo vníma, že vraj tu zabíjala nenávisť. Zuzka, ty si nenavnímala, čo sa tu dialo 3 roky? Že tu zabíjala nekompetentnosť? Že ľudia, ktorí potrebovali zdravotníckú starostlivosť, sa k nej nedostali? Toto si nenavnímala, moja zlatá? Ty si navnímala len tepláreň? Ty si vôbec nikdy nenavnímala problémy v okolí osád neprispôsobivých, keď piati šarvanci 15-roční skočia na 80-ročného deduška kvôli 20 eurám od dotlču na smrť? Toto si nenavnímala? Nevnímaš ani to, že dôchodci majú problém s prežitím? Ani toto si... Ale tebe sa nikto vyhráža, bože môj. No zbláznime sa všetci, lebo tebe sa niekto vyhráža. Tebe, ktorá si obkolesená ochránkou a jazdíš v pancierovanej limuzíne elektrickej a ty sa bojíš o svoj život. To si robíš srandu. Vieš, si politik a s tým si tam aj išla. Že nie všetci ti budú ruky nohy boskávať a boskávať zem, po ktorej chodíš. Ale musíš si zniesť aj kritiku. Musíš. Si verejne činná osoba. A teraz... Ale keď sa ti to nepáči, polož mandát a choď niekam, kde máš pripravené miesto a všetci ti dajú svatý pokoj. Teraz, ak pôjdeme čiste nejakou logickou metódou na tieto veci, ty si povedal, že to je nekompetencia. Hej? To je tvoj názor. Ty poznáš, nechodíš zedom na pivo a určite s ním sa neváľaš v posteli. Ale... Ani na vodku nejdem s ním. Ani na vodku. Ale... Človek, žena, ktorá s tým žije roky, rokúce, tvrdí, že Ed je čestný, láskavý, múdry a mimoriadne schopný muž. A teraz mám jej veriť, ktorá s ním je roky, rokúce, alebo mám tebe veriť? Lebo logicky mi vychádza, že to je jedno, čo ty rozprávaš, alebo čo ja si myslím, ona má, jedine, že by klamala, ale tak snáď nebude Lucia klamať, ona má lepší prehľad o tom, aký je Heger, než my všetci dohromady. A ak je pravda,
čo tvrdí Lucia, že Edy je čestný, láskavý, múdry a mimoriadne schopný muž, takže to není nekompetenciou. Znamená to, že ste na schvál pozabíjali tých 20 tisíc ľudí? Bolo to... čo je absurdnejšie? Povedať, že vláda je nekompetentná a prezidentka sa prizerala 3 roky, alebo že to urobili na schvál? Lebo podľa mňa to je jedno. Jedno je absurdnejšie, ako druhé. Hej? Takže urobili to na schvál? Na schvál ste tam vyhnali tých ľudí, nech tam pokapú potom? Na schvál ste nedali lekársku starostlivosť, neposkytli stovkám tisícom ľudí? Na schvál ste to urobili, aby ľudia pokapali? Ja sa pýtam. Niekto by to mal sa na to pozrieť. Lebo ak Lucia Hegerová neklame a Edy je teda múdry a schopný, tak potom to muselo robiť na schvál. Logika nepustí. Alebo je Heger hlúpy, jak tvrdí Adrian? Hej. A ja. A potom je to neschopnosťou, potom prezidentka, celý ten je ansámbl, čo je okolo nej, vrátane Šoroša a jeho poskokov, sa prizerali na tú neschopnosť, ako ničia životy a zabijajú ľudí. Jež, nech sa na to pozriem z hociakej strany, stále na konci tunela vidím pre nich basu. Určite pre niektorých z nich. Tak čo, Lucia Hegerová, klameš o tom, aký je múdry a schopný? Alebo neklameš? Lebo ak neklameš, tak je vrah. Nie, podľa mňa neklame. Ona ho tak jednoducho vidí. Ale to mňa nezaujíma, čo ona ho vidí. Však dobre, však ona ho vidí tak, lebo ona ho lepšie pozná než my. My ho poznáme naozaj povrchne. Ona ho pozná úplne, každý centimetr jeho tela pozná. Je s ním roky. Hej. Ja sa nehádam, že ja ho poznám lepšie než ona, pre Boha živého. Tak potom ona vie, aký je, a tak potom to urobili na schvál. A 10 tisíce ľudí zomrelo úplne zbytočne. Alebo to bol cieľ. Ja sa len pýtam. Hej. Ja nič netvrdím, len sa pýtam, lebo mi to nesedí. Mohla by si nás radšej, nemala si to vôbec napísať, mala si nás nechať v tom, že je to hlupák, ktorý urobil chyby. Ale keď tvrdí, že je múdry a mimoriadne schopný, hej, tak je masový vrah. Aj s celou vládou. Vyber si. Osom ticho, Adrianko. Ja si vyberám hudobnú prestávku. Voj, to si vybral, ale veľmi. Pán Repčok, vy máte veľmi dobrý vkus. Teda nie vkus, ale nápad. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobré ráno. Dobré ráno prajem aj ja každému. Tak. Sú veci, ktoré sa dejú v Európe a tam by sme sa mali pozerať, že čo sa bude diať, lebo my nie sme svoj právny štát. Víte, Zuzana Kaputová. Veľa vecí sa deje v Nemecku. Napríklad. O veciach, o ktorých sa hovorí len veľmi málo a keď tak len okrajovo. A keďže poznáme človeka, ktorý v Nemecku dlhodobo žije a citlivo vníma situáciu v nemeckej spoločnosti a v nemeckej politike, tak sa ho budeme pýtať, čo sa tam deje. U nás sa o tom píše len veľmi málo. Hosťom dnes na linke je doktor Vladimír Kuric. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. Haló. Pán Kuric. Je na linke, len neviem prečo. Počujeme sa, haló? No, konečne. Haló? No, pán Kuric, nerobte nám zástavu srdca, prosím vás. Vypne si mikrofón a ide do neho rozprávať potom. To je hrozné. Ja som mal vypnutý mikrofón, jej, no, technika mi robí problém. Ešte raz teda dobré ráno vám obidvom, aj poslucháčom Infovojny, ale bohužiaľ nie z Nemecka, momentálne som na Slovensku, ale samozrejme som v kontakte s Nemeckom. Som tu len pár dní, takže ak budete niečo chcieť vedieť, nedúfam, že vám poviem nejaké zaujímavosti, čo sa deje u našich takých mentálnych susedov. Neviem, o čo máte záujem. O všetko my máme záujem. O zakázaní vlajok pri pamätníkoch ukončenia druhej svetovej vojny, o vyjadreniach Olafa Scholza. No počkaj, Adrián, ale prečo podporovať Ukrajinu? Ale veď oni prehrali tú vojnu, ja by som tiež zakázal takéto veci. A nie?
No hej, ale oni majú tú dedičnú vinu, vieš, že si ešte stále búchajú hlavu do zeme. Ale na druhej strane podporujú niečo, ako je napríklad vojna na Ukrajine. Pamätáme si, že Nemci z počiatku, minulý rok, po začatí špeciálnej vojenskej operácie, sa vytrvalo zdráhali poslať nejakú pomoc. Poslali tak nepriestrelné vesty a balistické príľuby, ale to bolo všetko. Odtedy sa veľa vecí zmenilo a v týchto chvíľach už Nemecko naplno podporuje Ukrajinu. Dobre hovorím, pán doktor? Áno, to sú také vlny, dá sa povedať podpory, samozrejme to je všetko spracovávanie verejnosti a takou osobou, ktorá to symbolizuje, je kancelár Scholz, ktorý, keď sa troška spiera tým tlakom, ktoré sú zahraničia, alebo z domácich lobistov, zo strany domácich lobistov, no tak sa okamžite objavia správy o tom, aké on mal aféry. On bol šéfom Hamburgu, Bürgermeisterom, teda starostom. No a v tej dobe tam má nejaké dva také prešlapy finančné, keď pomohol nejakej banke unikať z daní a potom sa aj má nejaké čachle machle s tou aférou Cum-Ex, ktorá oberá Európu o 60 miliard daňových peňazí ročne. No a podľa toho, ako sa objavujú tieto správy o znova započatí a znova obvinení kancelára Scholza, tak sa dá usudzovať, že ktorá ďalšia vlna príde. Začínalo sa, ako ste hovorili, príubami, potom boli diskusie o panteroch, čo bol teda obrovský prešla, pretože keď je to pochopiteľné, to je vidno, ako je necitlivá tá západná Európa, pretože je pochopiteľné, že keď Rusi vidia tie kríže toho Wehrmachtu znova, že na nich útočia, no tak to teda zatrasí asi každým Rusom. No a teraz sa to zase zvýšilo, pre nejakým časom bol zase nejaká obnova toho, že do neho, do toho Scholza niekto rýpal, to znamená, že tí lobisti zase dosiahli ďalšiu, prekročili ďalšiu prekážku. Čiže Ukrajina vlastne odhalila jednu vec, veľmi zásadnú aj pre nás, že tá hra o potlačení fašizmu a to všetko, to bolo len z ruskej strany. Západ, bohužiaľ, Američania hlavne, Veľká Británia s Churchillom samozrejme spolupracovali s Rusmi cez druhú svetovú vojnu, ale tá je troška na boku, ale Američania v podstate nechcem to povedať, že otvorene podporovali, ale vyčkávali cez druhú svetovú vojnu a ten fašizmus nebol nikdy pre nich nepriateľom, asi tak by som to povedal. Bohužiaľ, toto sa odhalilo, no a Nemci sú pod týmto tlakom a že jestli si spomínajú na niečo, Nemci morálne hodne utrpeli, ale bohužiaľ ten fašizmus tá Ukrajina odhalila jeho podstatu, v podstate, že ten Hitler spĺňal tie požiadavky tých boháčov, ktorí investovali do vojny a či to bola druhá svetová vojna, Hitler, alebo či to je dneska Ukrajina, tak je to to samé. Ja určite viete, a neviem, či poznáte také mená ako Gehlen, to bol nacista, ktorého Američania použili na výstavbu nemeckej informačnej služby. Agentor, určite poznáte tú aféru Paperclip, ktorá bola zameraná na to, aby Američania pomáhali utekať SS-ákom, teda aby sa dostali z páru spravedlivosti a pomáhali im utekať do Spojených štátov amerických, kde pomáhali vytvárať napríklad CIA, dokonca aj zakladateľ Európskej únie údajne bol bývalý nacista. A dneska sa sociálnymi sieťami šíria hoaxy v úvozovkách o tom, ako kto z tých európskych lídrov je vlastne vnukom alebo vnúčkou bývalého nacistu. Samozrejme, že to nie je ich vina, byť za to oni nemôžu, že ich starý otec bol nacista, ale keď sa prejavujú ako nacisti, no tak to je veľký signál. Takže toto je situácia nemecká. No, v súčasnosti je taký kľud okolo toho, ja mám taký pocit, že vôbec kľud aj okolo Ukrajiny, ako keby bolo ticho pred búrkou alebo pred nejakým zlomom na Ukrajine. Hovorí sa o tej ofenzíve ukrajinskej, možno, že Američania niečo pripravujú, nevedno. Ale v dnešných správach napríklad o 9. vôbec zmienka o Ukrajine nebola v Bavorskom rádiu. Ak by ste chceli získať obraz, o čom asi Nemci uvažujú, alebo čo v súčasnosti
Nemeckom hýbe, tak ja som si urobil body, o čom vlastne boli dneska správy o 9. Tak najdôležitejšou správou bolo asi, sa hádajú starostovia obci, nemajú peniaze ani kapacity na ubytovanie migrantov a hádajú sa so štátom, takže je nejaká konferencia o financovaní migrácie. Potom druhým bodom správ bol, že minister hospodárstva Habeck bude sa dneska zodpovedať, pretože má aféru, pretože dal zamestnanie celej svojej rodine na svojom ministerstve. Potom spomínali, že Trump bol odsúdený zaplatiť milióny za sexuálne nötigung, teda za znásilnenie nejaké pred mnohými rokmi. Potom ďalším bodom správ bolo, že niekde v Tunisku bol útok na synagógu, pri ktorom zahynulo 5 ľudí. Potom upozorňovali, že sa šíri nejaká aféra z WhatsApp, cez WhatsApp, že sa posielajú falošné SMSky a žiadajú peniaze a ľudia na to naletia, že vraj už 11 000 oznámení ako zneužitia a škody sú asi 8 miliónov eur. Ďalším bodom správ boli problémy pri plánovaní nejakej železnice niekde v Bavorsku, kde nejaký politik to zle odhadol a zamlčal, že stavba sa predlží o 9 rokov a náklady zrastú zo 4 na 8 miliárd a dneska sa má ten politik zodpovedať nejakému výboru. Potom ďalším bodom správ bola, že nejaká bola spomienka na pálenie kníh v roku 1933, keď Nemci pálili na nejakom námestí kníh, tak sa tam budú čítať state z týchto kníh. A ďalšou dôležitou správou je, že v Bavorsku zase uvideli medveďa, údajne už druhý raz, a vyzývali ľudí, aby nerozhadzovali potraviny, pretože ten medveď tam na to príde a priblíži sa k ľuďom. No a v Norimberku zase vyhodili nejaký bankový automat, to je taká aféra. Niekto chodí s výbušninou a vyhodia bankový automat do vzduchu a vyberú z neho peniaze a utečú. To sa stalo už na viacerých miestach. No a nakoniec spomínali, že burza je stabilná, všetko je v poriadku, teda DAX je 15 900 bodov a niektoré akcie stúpajú, napríklad Continentalu. A toto sú body, ktoré dneska by mali asi hýbať Nemeckom. Ja neviem, či vám to niečo pripomína, je to podobné Slovensku, keď sa to tak vezme v inej farbe trošku, ale Ukrajina 0, je okolo toho ticho. Ja myslím, že je to fakt nejaké ticho pred búrkou. Nehovoriac o tom, keď si tak spomínam na nie kauzu, ale na program Paperclip, kde sa vlastne nemecké elity vedecké presúvali do Spojených štátov amerických. Netreba zabudnúť ani na americký vesmírny program, pretože keby nebolo Wernera von Brauna, tak nikdy, ale nikdy by sa Američanom nepodarilo dostať do vesmíru. A Werner von Braun bol otcom myšlienky raketovej, myšlienky v Nemecku, či už V1 alebo V2. Toto bola jeho robota. Nikoho iného. A Wernera von Brauna si Američania spolu s ďalšími samozrejme odviezli do Spojených štátov amerických. Títo nacisti boli v poriadku. Oni Američania jednoducho išli po materiálnych ziskoch, dá sa povedať, keď Werner von Braun bol pre nich užitočný, tak ho prepašovali. Tam boli vo Švajčiarsku sedel budúci šéf CIA, to boli dvaja bratia, teraz mi vypadlo to meno, no oni organizovali, čo bolo pre Američanov prospešné samozrejme, ale bolo to cynické. Ten norimberský proces, ktorým sa my oháňame dneska, bol viac dielom, dá sa povedať, ideologickým Rusov ako Západu alebo Američanov. A najlepším dôkazom je to, ako sa zachovali voči Japoncom, vojnovým zločincom, kde výsledky výskumov v úvodzovkách, ktorých súčasťou boli vivisekcie, to znamená pitvy zaživa, tak keď im ten vedúci
popisy tohoto programu japonského, to bola nejaká jednotka 731, dá sa to vyhľadať, keď im dodal Američanom výsledky týchto svojich bádaní v úvodzovkách, že, čo bolo veľmi cynické, tak ho pardonovali a neodsúdili ho. Čiže Američanom iš ide vo vojnách prakticky iba o zisky, no a to je jeden ďalší dôkaz alebo odhalenie toho, o čo ide vlastne Západu v súvislosti s tou krízou na Ukrajine. Viete, krízy majú taký zaujímavý, takú zaujímavú vlastnosť, že sa tam odhalia. To je jedno, či sú to krízy vo vzťahu dvoch ľudí, alebo či sú to krízy medzinárodné, alebo finančné. Napríklad finančná kríza v roku 2009 nám odhalila, ako vlastne fungujú tieto tie tzv. Finančné produkty, čo je teda tragédia. A plne sa prejavil ten výrok Henryho Forda, ktorý povedal pred možno už aj 100 rokmi, že keby ľudia vedeli, ako funguje finančný systém, tak máme barikády na druhý deň v uliciach. No ľudia to vedia, barikády nemáme, teda to tiež o niečom svedčí. Ale chcel som povedať, že tá kríza vždycky odhalí nejaké veci a bohužiaľ tento fašizmus, to je veľmi nepríjemné zistenie, tá, ten vzťah západu voči, voči východu, a toto má veľký impact, si myslím, aj na nás na Slovákov alebo na Slovanov, ako sa na nás západ vlastne dívá, my sme pre nich zdrojom nejakých surovín alebo ľudskej práce, a to je veľmi nepríjemné zistenie, to nie sú naši kamaráti. Oni sú tak nastavení, je to spoločnosť, ktorá je založená na, nechcem povedať exploatácii, ale na využívaní zdrojov. Oni sú takto nastavení, využívanie zdrojov produkuje zisk, no ale bohužiaľ je to pre nás nevýhodné. Takže toto by malo viesť každého Slováka alebo možno aj Slovana k tomu, aby sa troška spamätal dlhodobo, ale nechcem nadávať na Západ. Je to ekonomický proces a ekonomické vzťahy. Ja keď stretnem podnikateľov zo Slovenska, som sa rozprával s jedným, dvoch, tak s dvoma, nie veľkými, ale tými malými podnikateľmi, tak tí sú jednoznačne orientovaní na Západ a majú pravdu v tom, že ich firmy môžu existovať iba v spolupráci, keď my budeme spolupracovať s Západom. Takže každý sa na to díva zo svojho úzkoprseho stanoviska, ale tá naša ekonomická existencia je takisto faktorom, ktorý by sme mali zvažovať, a ja si myslím, že základným postavením alebo základným postojom v tejto problematike by mal byť vlastný prospech. To znamená, mávajme Rusom, hej, usmievajme sa na Západ a spolupracujeme s obidvoma. Ja si myslím, a toto je veľké poučenie aj z tých kríz a hlavne z tejto krízy na Ukrajine, pretože ak si nebudeme vedomi nebezpečenstiev, ktoré keď sa vrhneme do náručia Západu, tak tí nás tvrdo zneužijú a nebudú to vôbec považovať za hriech. To je ich psychológia, to je ich filozofia. Vezmeme si z nich to, čo je dobré, ale a bráňme sa tomu to, čo nám nevyhovuje. Ja si myslím, že toto je postoj, to je tá tretia úroveň vojny na Ukrajine. Som hovoril, to často spomínam, že tá vojna má niekoľko úrovní. Keď len trošku spomeniem, môžem sa k tomu vrátiť. Tú základnú úroveň, že vlastne na ruských hraniciach teraz sa zastavila tá vlna tých nových ideológií, čo sú vlastne ideológie rozsýpajúce sa spoločnosti. To sú odpovede na otázky, kto je muž, kto je žena, či je dieťa sexuálny objekt a podobné veci. To je tá základná úroveň. Druhá úroveň tejto vojny je, dá sa povedať, hrozba z finančného systému dolára, kedy vlastne Američania svojou sprostou politikou a provokovaním Ruska vlastne zobudili k životu ten systém BRICS. A ten hrozí, že vlastne význam dolára poklesne na, samozrejme, čo v doláre sa vrátia do Spojených štátov amerických. No a čo budú s nimi Američania robiť? Či budú s nimi kúriť alebo tapetovať, lebo to sú papiere, ktoré nie sú kryté ničím. Tak Američania sa to snažia zachraňovať teraz. A to je druhá úroveň, tomu sa takisto človek môžeme vrátiť. Ale tretia úroveň je, povedal by som, pre nás Slovánov a Slovákov najdôležitejšia, to je doktrína lokálnej nukleárnej vojny. My si neuvedome jednu vec a médiá nám to nepovedia, že kade chodia Američania, tak tam vlastne zavádzajú genocídu. A mnohí ľudia si predstavujú, že atomová vojna, ktorá nám hrozí a všetko priznávajú, môžem citovať nemeckých politikov, ktorí to
dá sa povedať, zmenšujú toto riziko. Jeden z nich sa vyjadril, že je pripravený na tretiu svetovú vojnu. Myslím, že to bol Habeck, práve ten minister hospodárstva súčasný. No a potom šéf konzervatívcov CDU-CSU Merz sa vyjadril, že on dokonca nemá strach ani z atomovej vojny. Lenže my sme si uvedali jednu vec, že bežní ľudia si predstavujú pod atomovou vojnou tie veľké hríby, jak boli nad Hirošimou a zničené celé mesta jedným jadrovým výbuchom, kdežto moderná jadrová vojna sa vedie iným spôsobom a tam je rozdiel v koncepcii alebo v stratégii Američanov a stratégii Rusov. Rusi majú najviac nukleárnych zbraní a ich stratégia je postavená na tom, keď bude zlé, tak vypálime rakety na našich protivníkov a zničí sa zem. Hej, takže oni nás nenapadnú. No ale Američania, ako veľmi, nechcem povedať vychcaní, ale šikovní ľudia, vytvorili inú doktrínu. Vytvorili doktrínu lokálnej nukleárnej vojny a dá sa povedať, akým menovateľom tejto lokálnej nukleárnej vojny je ochudobnený urán, ktorého toxicita sa znevažuje, ale bohužiaľ už sú známe fakty z vojny z Juhoslávie, z vojny v Iraku, ktoré sú tragické a vojna týmto spôsobom, dá sa povedať, vedie k genocíde toho obyvateľstva tam, kde sa táto munícia vystriela. No a teraz si vezmite, že Američania sú za oceánom a oni túto muníciu budú teraz pravdepodobne lifrovať na Ukrajinu. No a čo nás očakáva? No, čo si myslíte, aké mňamky potom budú, čo sa týka obilia, dovážať na Slovensko? No, tak tie účinky sú dneska známe. Ochudobnený urán je alfa žiarič. To nie je munícia, ktorá žiarí, keď ju skladujete. On vytvára obrovské teploty, a pretože je strašne ťažký, ťažší ako olovo. Myslím, 2 alebo 3 krát ťažší ako olovo. Tak on prerazí aj veľké panciere a pritom vzniká obrovská teplota, vznikajú nanočastice, ktoré potom pôsobia ako alfa žiariče. A tie alfa žiariče sú iné ako to rentgenové žiarenie alebo to typické žiarenie, ktoré poznáme ako škodlivé, to ionizujúce. To je gamma žiarenie, aj? To sú fotóny. Ale ten alfa žiarič vdýchnete v prachu a takto vlastne objavil toho nemecký doktor, ktorého pozvali, že tam chorejú deti, a on si všimnul, že často majú leukémiu tí chlapci, ktorí sa hrali na tých tankoch v Iraku, ktoré boli takto zničené americkou muníciou s ohľadneným uránom. No a to sa potom prevalilo. Existuje aj nejaká správa z OSN, ktorá priznáva tieto účinky, ale obecne sa tieto účinky bagatelizujú, čo teda svedčí o mnohom. Teda svedčí o tom, kto sú tí, ktorí robia takúto propagandu. Ja som asi pred mesiacom, dvomi som v slovenskom mainstreame niekde čítal, že je to fajn, že to sú somariny, že to nie je pravda. Aj. No ale zase, Adrianko, slovenskí pekári ušetria oni na elektrike, lebo v noci môžeš piecť, nemusíš svietiť však. Dáš si chlebík a posvietiš si očami na cestu. Adrian, ja som ti poslal na e-mail tento vyjadrenie tej, myslím, že to je ministerka zo Srbska. Mám. A ona popisuje tie účinky toho ochudobneného uránu, ale ona hovorila srbochorvátsky a boli tam titulky po slovensky. Takže tí, keby si to pustil, tak tí ľudia, ktorí majú ako obraz, tak to budú vidieť, ale tí ľudia, ktorí obraz nemajú, ktorí asi väčšina ľudí počúva Infovojnu, ale nepošle tých 10 eur, aby dostali obraz, alebo aj pošle tých 10 eur, a ja som tiež podporil Infovojnu, ale počúvam vás teda iba akusticky, tak ja som vypnul zvuk tej srbochorváčtiny a čítal som tie titulky. Ak by si to video pustil, tak aj tí ľudia, ktorí nemajú obraz, budú informovaní o tom, čo tá ministerka hovorí. Opakujem to, ministerka zdravotníctva Srbska po tom, čo tam bol použitý ochudobnený urán. Máš to video? Ja ho mám. Ja čakám, kedy to rozprávaš. ...s ktoroukoľvek krajinou je vyhlásením jadrovej vojny. Dlhé roky tvrdím, že
že chemická a jadrová vojna bola vedená proti Srbsku a Čiernej hore. Všetkým tým, ktorí tvrdia, že munícia z ochudobneného uranu nie je nebezpečná, odporúčam, aby ste si ich dali do izby a sledovali, čo sa stane. Radiácia, o čo mnohí ľudia netušia, sa objavia až v momente explózie munície. Avšak nebezpečenstvo predstavujú nanočastice ochudobneného uránu, ktoré môžu byť rozprášené desiatky kilometrov od miesta výbuchu. Po 5 až 7 rokoch od jadrového incidentu sa poškodenie začne prejavovať na tých najcitlivejších tkanivách ľudského tela u zvierat, na reprodukčných orgánoch a mlieke. Z tohoto dôvodu zaznamenáme výrazný náraz nielen počtu prípadov, ale aj tých, ktorí zomreli na prvú leukémiu a po 10 až 15 rokoch na iné formy rakoviny. Podporujem profesora Slobodana Čikariča v jeho závere o vplyve ochudobneného uránu na životné prostredie, keďže odkedy ochudobnený urán a chemické látky skončili vo vzduchu z dôvodu, že NATO bombardovala chemické závody, úplne sa zmenil charakter rakoviny. Toto ochorenie sa stalo oveľa agresívnejšie a ťažšie liečiteľné. Na nešťastie Ukrajinci budú trpieť prví. Je mi veľmi ľúto civilného obyvateľstva, ktoré si vôbec neuvedomuje, čo sa mu stane. Ukrajinská armáda nebude používať muníciu s ochudobneným uránom len na východe Ukrajiny, v 4 regiónoch, ktoré sa rozhodli pripojiť k Rusku, ale budú ju používať po celej Ukrajine. Najčastejším ochorením spôsobeným kontaktom s touto muníciou bude neplodnosť u mužov. Čo ma desí najviac, je obrovské množstvo mladých chorých ľudí. Vyzerajú byť úplne normálni a zdraví, ale cítia sa hrozne. Chodia od jedného lekára k druhému. Taktiež sme zaznamenali veľké množstvo patologických stavov, genetických abnormálnych u detí. Moja kolegyňa vykonala štúdiu dokazujúcu, že úroveň IQ u detí, ktoré sa narodili počas bombardovania, je výrazne nižšie než u predošlých generácií. Nevieme, aké ďalšie následky to bude mať, ale teraz vidíme viac a viac zácnych chorôb a genetických abnormálí. Ja som sa bavil aj s ľuďmi z bývalej Jugoslávie. Nie je tajomstvom, že aj Radko Sudecký chodieval k nám. Ale na tých stretnutiach prišli aj chlapi Srbi, ktorí žijú na Slovensku a hovorili nám o tom, aké druhý rakovín a koľko mladých ľudí, no mladých 30-tníkov, 40-tníkov zomierajú úplne zbytočne na nádory, ktoré predtým neboli úplne bežné. Ale v denníku SME, v aktualitách v denníku N ťa budú presviečať, že používanie munície s ochudobneným uránom je vlastne v poriadku. Že to sa nič nedeje, že je to úplná mňamka. Že to je v pohode, to je len na zvýšenie priebojnosti nábojov proti pancierovi. Hej? No, lenže tá rozptýlená, ten prach, tie nanočastice budú zostávať v pôde, vo vzduchu a vo vode dlhé ďalšie a ďalšie roky. A to je zrejme podľa nich v poriadku. Tisícročia. Uvedome si jedno. My, Slováci, by sme si mali uvedomiť jedno ako susedia Ukrajiny. Ak bude vojna eskalovať na Ukrajine, tak to bude znamenať genocídu v strednej Európe. Vďaka ochudobnenému uránu. A teraz som si spomenul na jednu takisto udalosť z Nemecku, tak udalosť. Na jeden prejav opozičnej političky v Nemecku, ktorá prirovnala súčasnú situáciu v Európe a na Ukrajine. Ona si vytiahla citát nejakého austrálskeho historika, volal sa Christopher Clark, a on popísal, ako bolo možné, že sa Európa dopracovala k prvej svetovej vojne. A on za hlavnú príčinu vzniku prvej svetovej vojny popísal, v nemčine sa tomu hovorí Schlafwandleri, to sú námesačníci. To boli ľudia, masy ľudí, ktorí boli neznalí, arogantní, venovali sa malichernostiam, diskutovali o sprostostiach, tešili sa, že to bude krátky konflikt, že ja neviem, typicky na Vianoce sme doma, hej, ja neviem, keď bola vyhlásená. Ľudia sa radovali vo Francúzsku na uliciach, keď Francúzsko vyhlásilo vojnu Rakúsko-Uhorsku. No, bolo to taká situácia, ktorá skutočne aj dneska, ako keby sme spali, a to riziko, ktoré my pripravujeme alebo dovoľujeme, aby sa s nami udialo to, čo sa tam vlastne pripravuje na Ukrajine, čo sa prevalí aj k nám, ako keby sme boli zaspatí, ako keby sme boli námesační. My si ho neuvedomujeme, to riziko.
My to vnímame ako, ja neviem, dodávku nejakého tanku, alebo že Ukrajina musí vyhrať a podobne. Ja to krásne evokuje situáciu, ktorú vlastne my prežívame. A ja som si urobil niekoľko bodov z toho prejavu tej političky, ona sa volá Alica Weidlová, niektorí ju poznajú, Alice Weidel, je to šéfka strany, parlamentnej strany AfD, tí, kto to nepoznajú, tú stranu, tak to je taká opozičná strana, dá sa povedať pronárodná, antimigrantská, tak vznikli vlastne, ale potom sa do vedenia tejto strany dostali iní ľudia. No ale na rozdiel od antimigrantskej strany na Slovensku od Kotlebovcov, tak táto AfD má údajne vo svojich radách viac profesorov a akademikov, ako majú všetky ostatné strany dohromady. Čiže to je taká tvrdá opozičná strana a mňa zaujalo na tom asi krátkom prejave, myslím, že to až 4 alebo 5 minút, skutočne aj výraz tváre tejto Alice Weidlovej s naprosto vážnosťou, tie oči hovoria mnohé, že my vlastne sme, my pošliapávame elementárne politické princípy, zásady politickej práce alebo spolupráce alebo vôbec zásady politického jednania. Zákony sa mávnutím ruky sú zmietnuté zo stola. Ako príklad uvádza, základným opatrením, čo sa týka jednania v politike, je nelifrovať zbrane do krízových oblastí. Pretože tým sa len, ako keby sa lial olej do ohňa, keď sa tam lifrujú zbrane. Toto bola zásada, ktorá fungovala 10 ročí a každý to vie a zrazu to neplatí, je to zmietnuté zo stola. A ona sa zaoberá aj rizikom možnosti poslania nemeckých vojakov do 3. svetovej vojny. Jednoducho toto riziko ako keby neexistovalo. A v mainstreame sa z toho smejú, rovnako ako tvrdia o tom ochudobnenom uráne, hoci prax je iná, ale my sa tvárime ako, no tak oni tak hovoria, no lebo je tu riziko, že pôjdu do vojny, alebo čo. A potom tam cituje Alica Weidlová toho Habecka, že existujú politici, ktorí vlastne tvrdia, že nemajú strach z 3. svetovej vojny. A túto možnosť pripustila aj ministerka zahraničia nemecká, Baerbocková. Len viete, čo ma udivuje, že Nemci a aj ministerstvo obrany, poprípade ľudia zodpovední za armádu Nemecku, hovoria o tom, že na obnovu nemeckej armády treba ďalších čajem 50 rokov a 100 milióny až nie miliardy eur. Kam sa oni hrnú potom? Nemecko poskytne materiál, ona má strach, tá Weidlová, že poskytne ľudí, ale tá vojna je vedená Američanmi. Oni pôjdu pod NATO tam. Takže vlastne nemecký priemysel bude poskytovať pomoc, takzvanú pomoc Ukrajincom, že tam bude posielať veci, ktoré potrebujú Ukrajinci. A za druhé, to viete aj vy, určite, že sa organizujú výcvikové tábory. Myslím, že v Nemecku dokonca už, alebo v Anglicku to bolo, že už existujú nejaké výcvikové tábory pre tých vojakov, ktorí majú narábať s tou západnou technikou. To bude pomoc. Toto je vtiahnutie Nemecka do tej vojny. Čiže ten Bundeswehr, oni tam nepôjdu ako Bundeswehr. Tá situácia v armáde je samozrejme v Nemecku viac ako tragická, že vraj keď to som počul nedávno, že keď chcú trénovať tí piloti na helikopterách, takže idú k ADAKu, to je taký klub, ktorý zabezpečuje dopravu zranených a zabezpečuje akutné opravy na cestách. To je taký nejaký, jak to nazvať, dopravný klub, alebo ako to nazvať, hej, veľmi populárny v Nemecku. Takže oni majú ani poriadne helikoptéry. A hovorí sa, že jeden vtip v Nemecku, že čo má spoločné dnešný Bundeswehr so situáciou Bundeswehru po druhej svetovej vojne. Že obidva majú spoločné to, že majú dve funkčné lietadla. Vezmite si, že posledné tri ministerky obrany boli ženy, ktoré sa vôbec nevyznali v tomto. No dobre, ale to vás zastavím, pán doktor. Nie je toto... Zámer tam dávať takéto osoby. Samozrejme. A to je jedno, či je to žena alebo chlap. Na druhej strane,
každý, kto, snad Nemci vedia, že čokoľvek povie Bielbeková, to je isté ako keď Remišová niečo povie, na to sa nedá spoľahnúť, ale alebo teda netreba to brať v potaz, ale táto demilitarizácia, toto ničenie armád európskych, podľa mňa to sa deje na schváve, to každý musí vidieť, že tam je nejaká trúba a že to ničí, nie? Samozrejme, však ministerkou obrany bola von der Leyenová, no. Už poznáte z európskeho učinkovania v Európe. Hej, to bola tá prvá z troch ministeriek. Myslím, že tam je už teraz aj štvrtá, ale to je jedno. Toto, čo hovoríš, Norbert, je naprostá pravda. To je, Američania majú v rukách Európu cez svojich lobistov a to je podobne, ako je to aj na Slovensku. Američania majú v rukách prezidentský úrad, majú v rukách parlament a majú v rukách súdnictvo a majú v rukách médiá. A ešte sú tam mimovládky. To znamená, Američania ovládajú týmto spôsobom Európu a takto ovládajú aj Nemecko, ktoré navyše má tú podradenosť Američanom zabezpečenú v úvodzovkách povedané zmluvne. Pretože existuje ten dodatok, že Nemecko je stále ešte okupovanou krajinou a z Ramsteinu, z Nemecka sa prakticky riadi komunikácia, alebo sa riadila komunikácia aj pre tie akcie, ktoré prebiehali na Strednom východe priamo elektronicky. Čiže ten joystick, ktorý riadil tie ostreľovania, tie bombardovania tam, tak vlastne sedel v Ramsteine, v Nemecku. A do toho Nemci nemajú čo hovoriť. To si riadia Američania, však ako robia Američania zmluvy, to poznáte na Slovensku, takisto. My ani nie, ale pani prezidentka to pozná veľmi dobre. No, takže tak to je aj v Nemecku. Nemci do toho nemajú čo hovoriť. Takže tá situácia Bundeswehru nezodpoveda tomu. Tam nejde o to, či sa Nemci vyberú na Rusko. Tam ide o to, že Nemci budú v rámci NATO zatiahnuté a budem povedané, čo majú robiť. Tá Weidlova cituje ale Helmuta Schmidta. To bol jeden asi z najváženejších kancelárov ešte dávno pred Kohlom. Pred Helmutom Kohlom, tak. A dodnes platí ako taká morálna autorita. A ten Helmut Schmidt kedysi povedal, že ľudia, ktorí nezažili vojnu, ale do nej idú, dokážu ju viesť, tak si vôbec neuvedomujú, akú hrôzu konajú. Ona je to jednoduchá veta, ale ja si myslím, že to naše námesačníctvo, my si neuvedomujeme rizika, ktoré na nás idú, že to veľmi výstižne charakterizuje. Charakter vojny na Ukrajine neznamená, že by sa Európa a Nemecko mali nechať do tejto vojny vtiahnuť. To hovorí tá Weidlová. Správanie sa nemeckej vlády, čítanie spier ukrajinských politikov, cesty na Ukrajinu, urážky zo strany ukrajinského veľvyslanca, to je obraz dnešného Nemecka. Toto som vám prečítal, aby som vám ukázal, že aj v Nemecku existujú politici a aj ľudia, ktorí si uvedomujú reálnu situáciu a to, čo sa deje, ale bohužiaľ sú tu ľudia, ktorí sú v opozícii. Nemecko sa stalo nepriamo síce, ale stalo sa súčasťou, my sme sa stali účastníkom vojny, hovorí tá Weidlová. Ak má Ukrajina vyhrať, a to je dôležité, tak sa my musíme stať priamými účastníkmi tejto vojny. A tu nastupuje otázka, že proti komu sa chceme postaviť? Aký smysel má hnať atomovú veľmoc do tak úzkeho kúta? To je stanovisko, ktoré v mainstreame nemeckom nepočujete, že vlastne Rusi sú donútení jednať tak, ako jednajú. To je absolútne ako kacírstvo v súčasnej mainstreamovej, dá sa povedať, v súčasnom mainstreamovom bláznostve. Stratégia USA a Európy sa stala bezpečnostným rizikom pre Nemecko a pre celú Európu. Amerika je za oceánom, tá je ďaleko, ale my sme susedia Ruska, hovorí tá Weidlová. A okamžitou požiadavkou je odstúpiť od jednostrannej zahraničnej politiky a vrátiť sa na pragmatickú politiku s jediným cieľom. Túto strašnú vojnu čo najskôr cez jednania ukončiť. Dať Ukrajine štátu nezávislosti, ale zároveň Rusku umožniť ukončiť túto vojnu, aby nestratilo tvár, pretože, a to je pekne povedané, táto vojna sa nemala nikdy udiať. To je na adresu nás, Európanov. A je to veľká výstra, je to dôležité povedať aj s adresou na Slovensku, Slovákom, pretože mám pocit, že my sme skutočne námesačníci a neuvedomuje si, čo nám hrozí. Samozrejme, Nemecko a nemecký občan, takisto jak slovenský, je pod obrovským tlakom.
Máme tu viacero afér, ale ešte vám poviem jednu správu z Nemecka, takú troška príjemnejšiu. Predstavte si, že ľavicoví politici navrhli, aby existoval štvordňový pracovný týždeň. Takže by sme mali trojdňový víkend. Samozrejme, že ešte sa to odiskutovalo, že to je nevyhnutné, ale nebudem to rozoberať, len poviem, že za tým je takisto taká troška taktika, že mnoho ľudí v Nemecku pracuje na čiastkový úväzok, pracujú iba čiastočne, takže keby bol štvordňový pracovný týždeň, tam by sa zmenili výhodnejšie pre štát tie pomery, podmienky, čo sa týka daní a odvádzania týchto vecí, by sa to zjednodušilo. Takže neviem, či to zaznie ďalej, hneď sa ozvali kritické hlasy zo strany podnikateľov, ale to je jedno. Ale čo, vráťme sa k tým lobistom. Jeden bloger analyzoval vystúpenie jednej pani, ktorá sa volá Strack Zimmermann, to je lobistka, ktorá jednoznačne, hej, Ukrajinci zrazu trpia iba po februári, kedy sa začala tá vojna, predtým sa netrpelo a je to utrpenie, to strašné a Rusi sú zlí a tak ďalej, treba im dodávať zbrania. Ona mala aféru predtým, to bolo v roku 22, že niekto odhalil, že ona je napojená na zbrojný priemysel, že Nemci produkujú, myslím, že sú štvrtí najväčší producenti zbraní a vyvážajú ich samozrejme, to sa obchádza rôznymi spôsobmi. No a tento bloger, viete, čo on zistil, že takýto človek, táto lobistka bola asi 300% viac zastúpená v diskusných reláciách ako ktorýkoľvek iný diskutér. Ona bola v diskusných reláciách od februára 2022 1043 krát v diskusných reláciách, kdežto druhý z toho istého tábora, to je tak zelený politik, to je jedno, jak sa volá, Hofreiter, bol iba 450 krát. Takže takýto lobbysti. A potom ešte má tam aj časový sled týchto zastúpení. Obrovský nárast účasti na diskusných reláciách tejto lobbystky bol po februári 22 a potom nastúpil teraz potom ku koncu roku 22. Čiže to je veľmi jasný parameter toho, že ako títo lobbysti vlastne, ako sú otvárané dvere do médií a akým spôsobom sa vlastne masírujú mozgy obyčajných ľudí. A zaujímavé, že táto lobbystka bola citovaná 59 000 krát a bola citovaná viac ako traja nasledujúci najviac citovaní politici z celého sveta v nemeckých médiách. To je tak krásny príklad, ako sa to robí. A zaujímavý výsledok, možno trošku pozitívny. Posledné voľby v Berlíne prehrali niektoré vládne strany, medzi nimi aj strana, v ktorej je táto lobbystka. Ona je strana Freie Demokraten, to sú demokrati, to sú liberáli, ale nie v tom, nie neoliberáli, ale tí klasickí liberáli. Takým typickým predstaviteľom alebo šéfom tejto strany bol Hans-Dietrich Genscher, aby ste si urobili obraz, kto to je. To sú zastupcovia bohatších ľudí v Nemecku. No a tam utrpeli debakel teraz a táto lobbystka, pani Zimmermannová, bola obvinená, že ona je príčinou a tie jej reči sú príčinou toho, že utrpeli debakel tá strana. Ona, myslím, že sa nedostali ani do parlamentu, znamenali bod 5%. To je veľmi zaujímavý výsledok, pretože to ukazuje na jeden veľmi, veľmi závažný argument, že to, čo sa prezentuje na vonok v Nemecku, je v rozpore s tým, čo ľudia chcú a čo ľudia cítia. A dokonca to má aj, dá sa povedať, také vedecké odôvodnenie. Vyšla jedna knižka jednoho filozofa, volá sa David Precht, a ešte s nejakým autorom, popísal vo svojej knižke Štvrtá moc, to sú akože médiá, a okamžite sa stal bestsellerom táto knižka a tam vyslovil jeden argument, že existuje rozpor, že nezodpovedá realite to, že to, o čom hovoria médiá. Že je rozdiel medzi verejnou a zverejňovanou mienkou. To je pekná formulácia. To sú nemecké slova offentliche, to je tá verejná, a offentlichte je zverejnená.
No a okamžite nastala kritika tohoto argumentu z tejto knižky v oficiálnych médiách, pričom si všimnul ten bloger, ktorý to zanalyzoval, to je ten istý bloger, čo analyzoval tú lobistku Cimermanovú, tak oni títo autori analyzovali a porovnávali v priebehu jedného roka okolo 1,2 milióna textov a 13 miliónov Twitterov. Porovnali a aké sú názory a zistili, že je rozdiel. Ale pre mainstream toto nie je hodnoverné. To je veľmi zaujímavé zistenie. Čiže existuje to, čo existuje aj u nás a je to veľmi, veľmi nebezpečný, podľa mňa, čo sa týka stability spoločnosti, veľmi nebezpečný parameter, pretože on ukazuje, že vlastne tá oficiálna politika, tí naši lídri, že oni nás ťahajú niekam, kam my nechceme. A to je veľmi, veľmi nebezpečné z hľadiska stability každého štátu, z hľadiska stability každej spoločnosti. Ja otvorene hovorím, že my máme v slovenskom parlamente 150 parazitov, v Nemecku ich je 700 a v Európskom parlamente takisto. A keď napíše pán Uhrík alebo kdokoľvek, že on tým parazitom nie je, tak bohužiaľ vy vlastne, to je jedno, ako účinkujete, ale vy bohužiaľ udržujete ten systém, ktorý nás ťahá niekam, kam my nechceme, vy ho udržujete v chode. Tak, pán doktor, dáme si prestávku a budem sa pýtať na ďalšie veci z nemeckých reálií, čo sa týka napríklad zamestnávať ľudí z tretích krajín. Lebo mi je to také čudné, toľko miliónov utečencov prišlo do Nemecka a napriek tomu ešte stále chýbajú ľudia. Ako je to možné? Dozvieme sa o chvíľku s doktorom Kuricom. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem aj ja. Tu som. No, zase ďalší, čo mi robí zástavu srdca. Pán doktor, počujeme sa? Počujeme sa, dúfam. Super. Ja si pamätám rok 2015, kedy tá prvá migračná vlna prišla, tá hystéria, Angela Merkelová vyhlásila, že my to zvládneme. Milióny ľudí prúdili do Nemecka. No ale teraz, čo som si všimol, tak niektorí ministri spolkových krajín majú s migráciou problém a oni to chcú zastaviť napríklad aj tým, že zvýšia opäť kontroly na hraniciach s Českom a Poľskom. Čo sa im už prejedla tá migrácia v Nemecku? Alebo ako mám toto vnímať? Veď musíme byť zodpovední, predsa nie? Nikomu sa nič neprijedlo. Jednoducho, ako som spomínal v úvode, komunity praskajú vo švoch, nemajú peniaze a nemajú priestory na staranie sa o týchto migrantov. A prečo tomu tak je? Existuje taký jeden program v Nemecku, počítačový, alebo taká sociálna sieť, kde ľudia posielajú videá a potom to komentujú a podľa hesiel sa dajú nájsť potom rozličné typy príspevkov. A jedný z týchto sloganov je Danke Merkel. Ďakujeme Merkelová. To je ironicky mienené za to, že nám otvorila dvere tej migrácii. To bol program, ktorý Merkelová naplnila a naplňajú s pomocou, dá sa povedať, jak to povedať, nie je pravda, tak to vám to poviem, nie je pravda, to je citát, že našej vlasti vládnu idioti. Našej vlasti vládnu zradcovia, ktorých pri moci držia idioti. A toto je aj charakteristika celej migrantskej krízy. To znamená, tí hlupáci, ktorí videli v tých migrantoch, ja neviem, inžinierov a atomových fyzikov, tak na túto vlnu emócií nasadli, alebo túto vlnu emócií využili zradcovia v pravom slova zmysle, podľa mňa, dneska je to už dokázané, dá sa povedať, ktorí vlastne otvorili dvere nekontrolovanej migrácii. Nikto nič nemá proti migrácii. A ja som migrant, ja som si prešiel celou strastiplnou cestou azylanta v Nemecku. Ja som robil ako pomocník na stavbe, žil som v jednej miestnosti so štyrmi ďalšími chlapmi, myslím pol roka a tak ďalej a tak ďalej. Prežil som to martírium, kedy som úplne dezorientovaný, pretože sme nepoznali ten systém tu a nechcem to popisovať, to by bolo na dlhú story, ale to znamená, ja môžem si myslím, že mám oprávnenie hovoriť, že celá tá kríza tých migrantov je umelo vyvolaná agenda,
na to, aby vlastne Američania vyvážali svoje problémy, ktoré oni majú, Amerika je typická migrantská zem, aby vyvážali problémy, ktoré oni majú s migrantami celé stáročia vo svojej vlastnej zemi. To je cesta na zničenie našej kultúry. Nikto nemá nič proti migrácii, keď tu niekto príde, nech si prizná azyl a tak ďalej. Ale otvoriť celému davu, že naraz tu príde vlakom, ja neviem, odniekal 1000 migrantov a teraz sa nestaráme, kto to je. Dokonca sú organizácie, ktorých zásobujú smartfónmi a ktoré im dávajú falošné informácie. Falošne sa informuje obyvateľstvo v tých zemiach, odkiaľ prichádzajú migranti, že v Nemecku dostanú zadarmo byt, že dostanú tieto... Veď to je jednoznačná ideológia. A to robia títo zradcovia, ktorých držia pri moci tí hlupáci, ktorí si myslia, že to je humanita. Existuje jedno krásne video, existuje ich viacero, jak sa zaučia migrant na stavbe, ako sa robí, a majster ho vidí, alebo ten robotník nemecký ho vidí, ako on nesie kvádru, hej, a tlačí fúrik pred sebou. A ten nemecký robotník mu hovorí, však čo si prosíš, však si daj ten kvader do fúrika a takto ves. No on si ho dá do fúrika, fúrik chytí pod pazuchu a vlečie aj fúrik. No takže to je asi tá situácia, ktorá je v súčasnosti v Nemecku. Tí ľudia častokrát nemajú schopnosť jednoducho sa včleniť do toho nášho systému. Základným požiadavkom každého migranta je sa asimilovať. Ty keď prekročíš tie hranice, tak vlastne prosíš ten štát, príjmite ma a ja sa budem chovať podľa vašich pravidel. A toto títo migranti nerobia. To je agenda. A odkiaľ pochádza táto agenda? Ja som si všiml, vy ste hovorili o jednej knižke Notebook z pekla, že? Vychádza to máte to v obchode Infovojny. Áno. To je príbeh toho Huntera Bidena. Je to veľmi... Ja tú knižku mám v nemčine, mám v angličtine elektronicky. A je to veľmi tak nadľahčene písané na základe tých SMS-iek a tých komentárov, ktoré našli v tom počítači. Je to príbeh toho Huntera Bidena. A to nám hovorí vlastne, kto nám vládne. Akí ľudia nám vládnu, kto sú tí Bidenovci. Veď to sú banditi s prepáčením. Pre Boha. A tí banditi, pretože podľa základov zásad riadenia, úroveň každého šéfa určuje úroveň jeho podriadených. Ak sa objaví na oddelení niekto, kto je vyšší, ako má vyššiu úroveň ako ten šéf zničí. To je známy princíp riadenia, to je jedno. To znamená, ak Američania riadia Európu a Bidenovci riadia Európu, no tak potom všetci, ktorých si oni tam zabezpečujú a dávajú do tých vlád a zabezpečujú manipuláciu volieb, musia byť na úrovni ich alebo nižšej. A toto je úroveň vládnutia prakticky celej Európe. Ten som spomínal tých nemeckých politikov, tá Baerbocková, ten filozof, o ktorého som spomínal, David Precht, hovoril o Baerbockovej. To bola nehoda, že sa Annalena Baerbock stala ministerkyňou. Že on by jej nedal ani miesto na praktikum v politike. Nie to, že aby bola ministerkou. A takíto ľudia to riadia. No a potom sa stávajú také relapsy, že im povie niekto, otvorte dvere, otvorte hranice a ľudia sa tu navalia. A teraz príde to praktické riešenie, ktoré máme aj na Slovensku. Veronika Remišová hovorí o rozdeľovaní fondov, ale starostovia nedostanú peniaze a Veronika Remišová ich vráti. Tu sa dejú totálne debiliny. Slovensko by malo byť politikou, alebo politika Slovenska by mala spočívať v našom hospodárstve miest, dedín. Kdežto ja mám taký pocit, že tí bratislavskí lídri, tí sú v poklaku, hľadia do prdele Bruselu, ale Slovensku sú otočení chrbtom. Nech povstanú na vlastné nohy, ak majú tú silu. Aj to treba odkázať aj pani manželke od bývalého premiéra. Nech povstanú a nech sa otočia ku Slovensku. Nech dajú tým starostom peniaze na to, aby tu bolo osvetlenie, aby tu bola kanalizácia, aby tu boli nejaké projekty. A nie sa dívať do Bruselu a čo by sme si mohli ukradnúť do vlastnej kapsy. Krásne slova, ale čo urobila táto vláda? Ja sa rozprávam tu s ľuďmi a oni mi hovoria, čo by mali asi odkázať politikom. Som sa spýtal asi dvoch, troch. Prvú časť tej výpovede, alebo tej odpovede nemôžem citovať, lebo ich niekam posielajú. Môžete si dovtipiť kam. A viete, čo hovoria tí ľudia? Dajte nám už pokoj.
toto je odkaz ľudí na Slovensku politikom. A mali by si to uvedomiť, hlavne tí, ktorí aspirujú na to, že preberú to veslo Slovenska po budúcich voľbách. Smeráci sa musia zmeniť. A toto ešte vrie tak trošku aj v Nemecku, ale už stúpa tlak, stále sa zvyšuje tlak v hrnci a už to ide na ekonomiku, už aj podnikatelia označili napríklad tú dnešnú vládu za vrahov objednávok. Viete, že priemysel alebo Nemecko žije z vývozu. Ono produkuje kvalitné zbožie. No a tie podniky, ktoré žijú z toho, že predávajú niečo, tak sú závislé na objednávkach. A tie objednávky klesajú v Nemecku. Počet objednávok. A to vidí priemysel. A to je dôsledok politiky vlastne neschopných hlupákov alebo zapredancov. Ja by som do politiky, ja neviem, ľudia sa pýtajú, prečo nie ješdo? Lebo ja to neviem. Ja si to poviem, ale prečo to nepovie tá Remišová? Prečo nie je tá Berbokova? Viete, aké sú požiadavky? Ono, povedz. Nie, ja sa chcem vrátiť k tým utečencom, lebo prečo som sa dočítal z nemeckých médií, že teda majú málo pracovníkov a že teda by mali uľahčiť príchod pracovníkov z tretích krajín, kvalifikovaných. Nedopína to stále tým Nemcom, lebo aj u nás v našom priestore mediálnom sme počúvali dňom i nocou o tom, ako prichádzajú raketoví inžinieri, lekári, učitelia, fyzici, lekárnici a čo ja viem, kto ešte. A že dokonca Ivan Mikloš vyhlásil, ten Ivan Mikloš, že preboha nebláznite, veď my tých migrantov potrebujeme. Áno, Mikloš ich potrebuje. Hej, ale nevytriezveli ešte tí Nemci stále z toho? Prosím. Že či z toho Nemci konečne už vytriezveli? Zelení, ktorí stále produkujú túto politiku, majú stále 18%. Je to, stačí to ako odpoveď? Ja neviem, no. Ale tlak z ekonomiky už narastá. Takže to je stále, to je v procese. Nemecko sa nezobudilo, nie. Nemecko v tomto ohľade, dá sa povedať, už chcú zavázať nejaké kontroly, ale v podstate ten systém stále je rovnaký. Tá nová ministerkyňa vnútra, Fraser sa volá, myslím, typicky žena, že 50% zastúpenie, tam má úplne deštruktívne postoje. Ona sa napríklad vyjadrila, že musíme zmeniť princíp práva, aby ten, kto niekoho obviní, keď bude niekto obvinený, že ten, kto je obvinený, musí dokazovať svoju nevinu. Čo je úplne obrátené z nôh na hlavu princíp práva, pretože princípom práva je, že musíte dokazovať vinu a nie, že ja budem dokazovať nevinu. Napríklad takéto postoje. Toto sú ľudia, ktorí takto rozmýšľajú a títo ľudia vedú našu spoločnosť, a bol aj Európu, dá sa povedať, a potom takíto ľudia sa presadzujú aj na Slovensku. Čiže to Nemecko, čo sa týka migrácie, má toho plné zuby, ale na verejnosti sa o tom nehovorí. To je ten rozpor medzi mienkou ľudí a medzi mienkou a oficiálnymi médiami. Ten rozpor tu existuje, veď v Nemecku boli pravidelné demonstrácie, o ktorých sa referovalo ako fašistov, alebo ja neviem, no dávali sa im rôzne nálepky, ale tí ľudia chceli iba, aby bol poriadok. Chceli znižiť kriminalitu migrantov napríklad. Hej? Ale už boli označení za fašistov. To je presne to isté, čo vy máte na Slovensku. Veď to pochádza z Nemecka, to prišlo z Nemecka k vám. To prišlo z Bruselu, dá sa povedať. Toto je európska politika. No. A veru, veľa vecí chodí z Nemecka k nám. Tuto mám, že láska víťazí. Rovnomenná nemecká iniciatíva presne po roku znovu organizuje požehnávanie homosexuálnych párov ako znak nesúhlasu voči Vatikánu. Za projektom stoja niekoľkí katolícki kňazi a pastorační pracovníci. Požehnáva sa celý týždeň po celej krajine. Organizátori upozorňujú, že zastaraná kresťanská sexuálna morálka sa vykonáva na úkor ľudí a podkopáva prácu v pastorácii. V marci 2023 ich nepriamo podporilo vedenie cirkvi v ich domovine v rámci kontroverzie synodálnej cesty dalo zelenú požehnávaniu osôb rovnakého pohlavia, ktoré žijú vo zväzku. Neviem, ale ja som vždy mal taký pocit, alebo som si myslel, že Nemci sú skôr konzervatívni, že v Nemecku by takéto niečo nemalo nejak extra. Nemci rezonu. Sú prasatá, len na rozdiel od Američanov to neukazujú. Jaj, takže čo k tomuto povedať, pán doktor?
nehovorím, že Nemci sú prasatá, pretože to je konflikt záujmov, ja tu žijem, alebo ja tam žijem, ale Nemci sú ešte naivnejší ako Slováci. Nemci sú hlúpejší politicky ako Slováci. Máme jednu veľkú skúsenosť, máme skúsenosť komunizmu. Čiže, a druhá vec, Slováci nikdy nemali svoju vládu vlastnú, tak neverili. My máme zakorenie, že my neveríme politikom. A Nemci politike ešte stále veria. Majú na to dôvod, ja ich uznávam, že prehrali dve vojny, dvakrát boli nie na kolenách, ale doslova pošľapaní a ekonomicky povstali z toho, takže tá rekapitulácia vzťah ku štátu môže, majú dôvod byť iný, ale to nič nemení na skutočnosti, že oni sú oveľa naivnejší. Poviem jednu scénu, stretol som jedného známeho a začal som nadávať na zelených a on ma potom prerušil, asi už to bolo na neho moc a hovorí, no tí zelení nerobia všetko tak zlé. No ja som hovoril, a pre Boha, veď to chceš, aby sme kupovali za produkcie kysličníka uhličitého za trojnásobnú cenu skvapalnený plyn? A viete, čo mi on povedal? No niekde sa musí začať. No bavte sa s týmito ľuďmi. To je inžinier, to je počítačový inžinier. To mi niečo pripomína. Čiže tá naivita Nemcov, ten burger idiotizmus, tá idiotizmus toho občana je v Nemecku oveľa väčší ako je na Slovensku. Čo má svoje klady, čo má svoje negatíva, lebo ten štát manipuluje ľahšie sa robí poriadok ako na Slovensku, ale na druhej strane ten národ môže byť zavedený niekam, kde potom, tak ako sa to stalo v histórii, no a pravdepodobne tam ideme znovu. Čo sa týka tých agent, našiel som veľmi pekný citát, neviem, či je od Platona, sa mi nezdá tá formulácia, ale prečítam vám ho, že tolerancia, ktorú oni vyžadujú cez tie ich aktivity, tolerancia je lubrikant, čiže mazadlo, ktorý pomáha, aby sa dildo dysfunkcie dostalo hlboko do zadku civilizovanej spoločnosti. To je krásny citát. Čiže tá falošná tolerancia, ktorú oni vyžadujú a ktorú presadzujú niektorí katolíckí kňazi, je zrada, ktorá privedie k dysfunkcii našu spoločnosť. Jedno by ma zaujímalo, pretože tú skúsenosť, ktorú máme my Slováci, ako aj Česi, ale tí už tiež zabudli, z toho režimu spred 89., tak by som predpokladal, že rozdiel v zmýšľaní bude medzi bývalými západnými a bývalými východnými Nemcami, alebo sa mýlim? Je v tom rozdiel. Východní Nemci sú radikálnejší, majú oveľa viac pochybujú o súčasnej vláde a napríklad je to domena, tie bývalé nemecké, alebo tie zeme, ktoré patrili do NDR, tak tie sú domenou vlastne tej AfD, tam získavajú najviac hlasov. Je v tom rozdiel. Oni boli aj oklamaní, to NDR. Viete, oni svoje to sprivatizovali podniky v NDR zo západu a preniesli tam svoje dlhy a potom skrachovali. Dialo sa tunelovanie tak ako u nás. Štát to zakrýva. Viete, tá nemecká manipulácia je na vyššej úrovni ako je na Slovensku. Oni veľmi citlivo reagujú na nálady obyvateľstva a regulujú ich spokojnosť tým, že niečo im umožňuje. Napríklad oni vybudovali hodne v tom NDR. Obnovilo sa hodne. Takže tam sú aj argumenty, ktoré sú pozitívne. Ale to, že ich vykradlo západné Nemecko, ekonomicky vyťažilo, čo sa dalo, tak to je tiež pravda. No a z toho vzniká potom aj z tých historických skúseností rozdiel v ponímaní. Tí východní Nemci sú skutočne oveľa radikálnejší. Dáme si prestávku a otázky môžete smerovať priamo na doktora Kurica už o malú chvíľku. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem všetkých. Dobrý deň prajem. A ja predpokladám, že volať budú ku mne. No, logicky. 0908 936 2777. Doktora ja, máme na linke. Ja tu mám otázku na doktora. Jedna mi prišla sem. Neviem prečo. Dobrý deň, Norbert. Môžete sa opýtať hostia, čo hovorí na blokovanie dopravy ekologickými fanatikmi v Nemecku? Po diaľnici, že v Prahe a v Brne to už ide vo veľkom, tak čakám, keď to príde na Slovensko. Dobre, že to poslucháč spomenul, alebo kto to spomenul. Zuzana. Poznám, kde to stal.
to je zaujímavá situácia. Tí, kto to nepoznajú, tí aktivisti, a to svedčí vlastne o úrovni celej nemeckej spoločnosti, to krásne charakterizuje. Existujú mladí ľudia, hovoria si posledná generácia, tí vezmu nejaký lep, najlepšie ten sekundén, kleber, ten kianát, a prilepia sa na prechode prechodcov na cestu a tým pádom nemôžu auta chodiť. Bol to dokonca problém a ten problém nevznikol alebo sa toleroval a reportovalo sa o tom viac menej len tak okrajovo, dokiaľ nevznikol problém, že išla rýchla niekde, no a tí blázni zablokovali rýchlu, hej. Tak to už bolo moc. Tak o tom sa začalo hovoriť viac, ale čo vám chcem povedať? Toto existuje v Nemecku? Nie je to nejako každý deň na každej križovatke, ale nie je problém vidieť videa z toho. Ale nesmiete proti týmto ľuďom postupovať násilne. Títo ľudia sú chránení políciou. Ak je tam policajt a niekto príde a chytí ho ako za golier a chce ho otiahnuť z toho prechodu prechodcov, tak na ňo policajt mu to zakáže. A potom prídu nejakí policajti a začnú ich prehovárať a vezmu ich a nezavierajú ich vôbec, že ako porušili nejaké pravidlá. Keď prejdete na červenú cez prechod, cez chodcov, je prázdna cesta, vás pokutujú. Ale týchto ľudí nepokutuje nikto. A jeden politik, tiež častý účastník tých talk show, povedal veľmi významný princíp, že pokiaľ títo ľudia, lebo oni chodia aj do muzeí a napríklad vychrstnú na nejaký klasický obraz, vychrstnú nejakú farbu, tým ho zničia, že? A on povedal, pokiaľ títo ľudia zničia obraz tým, že ho tam dajú napríklad kečup, tak ten sa dá umyť, tak to nie je trestné. Ale keď tam dajú nejakú farbu, ktorá poškodí ten obraz, tak je to trestné, aby som proti ním zakročil. A toto je úroveň nemeckej spoločnosti. Takto nejak by som vám to povedal. Nemôžete samozrejme, keby ste niekoho prešli, tak vás... No je najvyšší čas Nemcom pobrať všetko, čo pokradli cez druhú svetovú vojnu. Všetky obrazy a všetky artefakty, lebo to tam zničia tých kreténi. Američania ukradli ešte viac. Vyšiel jeden belgický novinár, Michel Colon, som to našiel teraz, krásne napísal, že Západ je civilizácia zlodejov, Španielsko, Francúzsko, Anglicko, Spojené štáty, Belgicko, ale všetko nakradli. Američania, kde prišli, ukradli všetko zlato. Z Iraku vybrali zlato, z Nemecka vybrali zlato. Američania ukradli Nemcov všetky patenty a zakázali im ich aj používať, napríklad. Dobre, máme telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý, som z Bystrice. Ja sa chcem spýtať pána doktora, či by mi vedel poradiť, mám problém s tinnitusom, trošku mi píska v ušiach, zakutrávam. Ja nie som otolaryngológ a nemám ambulantné hodiny momentálne, takže vám nepomôžem. A ja sa v tinnituse prakticky nevyznám. Keby ste mali problémy, že vám zlyháva obeh, ja som intenzivista a anesteziolog. Takže to je mimo tému, omlúvam sa. A ani, ja myslím, že to bola nejaká informácia pre poslucháčov. Ja sa teším napríklad, že poslucháčov máme aj u protinožcov. Píše nám Dagmar, dobrý deň, počúvame vás aj v Austrálii. Čo nespia, by ma zaujímalo. Čakali na teba. Nie? No, čakali na teba, to preto. No, ale nás chcela pozdraviť a že počúvajú. Ja, dobrý, ďakujem. Mám aj ďalší telefon. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, pozdravujem vás, aj vášho hostia. Viete, je to balzam na dušu, čo si vás takého rozumného človeka. A k tomu, čo ste vraveli o tých majetkoch, o tom zlate, o tých obrazoch, čo Nemci povyvážali, viete, oni boli tak presvedčení, že vyhrajú druhú svetovú vojnu, že sú autentické filmy natočené, dávala to česká stanica Zoom, ako zlátili bední vojaci do nejakej hory, do nejakej jaskyne, tam ich ukrývali a potom sa tí najväčší nacisti odchádzali do Ameriky, tak to všetko brali so sebou, viete, oni sa vykúpili už z tej Ameriky a založili to CIA, ako ste hovorili, a všetko to putuje všade. A ešte by ma zaujímalo, že či naša Kobercová Zuza sa neobáva, že ak použijú tie zbranie s ochudobneným uránom na Ukrajine, či sa nebojí o svoje dve deti, že môžu dostať
leukémiu. Neviem, čoho sa bojí, keď najväčšia hrozba ide teraz momentálne spade. Takže ja len toľko. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme. Ale toto je dobrá otázka. Či sa nebojí o tie svoje dvojčatá, Adrian? Ona. No, oni vidíš. Sa nebojí. Ja si myslím, že oni sa neboja, pretože oni majú zabezpečený únik zo Slovenska preč. Máme ďalší telefón. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, volám po babke rozprávkárke. Chcem sa spýtať pána Kunica priamo, keď on rieši tie obehové veci. Je pravda, to s tou krvou očkovaných, že tá krv je alebo nie je zlá, lebo veľa sa o tom hovorí a nejako sa na to ako keby zabúda. Ďakujem. Ďakujeme. Mohli by ste zopakovať tú otázku, hovoril o nejakej krvi? Ja neviem, očkovaných, ako že či je zlá alebo nie je zlá tá krv. No, to tak zabehame do covidu. Ja by som si transfúziu od očkovaného človeka nenechal dať. To je asi najväčšia informácia pre toho dotyčného. Dobre, že ste začali s covidom, ale už nemáme čas, ale spomeniem... Počkajte, ale zastavím vás. Ako ja viem, že tam som na operačnom sále, doktor Koric ma uspí, hej, rýchlejšie než Čaputová. Ako ja viem, že ako krvia dostanem? Od koho? Keď máte predoperačné vyšetrenie, tak poviete chirurgovi, že si neprajete transfúziu. No, ja aj takto. No a čo, keď sa niečo stane a je nutná, aby mi zachránili život, viete? Takto, ja vám môžem povedať, existuje základný princíp, že lekár nesmie postupovať proti vašej vôli. To znamená, no, na Slovensku sa to nikdy nestalo. No, tak ste ma okludnili teda teraz naozaj. No, tak je to pravda, že je to gumové, ale v princípe si môže povedať, máme príklady zo svedkov Jehovy. Ja som robil na kardiochirurgii, kde transfúzia je bežná vec, pretože ten človek je zriedený, asi 2,5 litra tekutín potrebuje kardiotechnici, aby naplnili tie ich hadice. Takže oni počítali, aký bude hematokrit, a keď nám vykázal hematokrit po 20, tak samozrejme zavali často krve. Ale naša klinika bola známa tým, že sme dokázali utiahnuť svedkov Jehovových tým, že sme skutočne dodržali to, keď oni nechceli, že typická skupina obyvateľstva, že sme ich dokázali previesť cez tú operáciu aj bez transfúzií. Samozrejme, že musí asi byť vedomí rizika, ktoré z toho vyplývajú. Znamená, to záleží na čestnosti toho daného systému. Teda ja keď som išiel na operáciu, tiež som sa dal do rúk chirurgovi a ja som mu veril, že to urobí dobre. A proste to je otázka, ktorá má mnoho temných miest a je to veľmi zaujímavá téma a hlavne na Slovensku, a na Slovensku sa o tom boja hovoriť aj doktori, aj pacienti, ale zásada je, že vy dávate zvolenie na to, aby sa s vami narábalo. A ten doktor môže akurát povedať, a mne sa to stalo, mal som takých drzých rodičov pri mandliach a furt mi opakovali, dokonca mali potvrdenie od sudcu zo súdu, že sú proti tomu a boli agresívni, tak som povedal, tak dobre, ak si nájdete inú anestéziologa. A nemusíme sa naťahovať o tom, či ja dám niekomu krv pri mandliach alebo nie. Takže existuje zásadný princíp, tak to vám odpoviem, Norbert. Každý zákrok na vašom tele ide s vašim zvolením a ak si myslíte, že to doktor nedodrží, tak sa mu nedajte liečiť. Treba ísť inde. Jasne, máme ďalší telefón. Dobrý deň, nech sa páči. Pozdravujem, Braňo je tu. Braňo, čau. Ahoj. Ahoj, čau. Dobrý deň, s Bohom. Dobre, už je preč. Tak, tu máme mail od našej zdravotiačky Terezy, že nejaký problém s krvou signalizuje minimálne to, že strašne veľa ľudí berie lieky na riedenie krvi. A čo sa týka nesúhlasu, vieš, čo s tebou robia, keď spíš? To nefunguje. A doktor to musí vedieť. Vitálna indikácia je vitálna indikácia. Čo na to, pán doktor? To je pekná otázka. Ja vám môžem povedať, že to funguje, aspoň u mňa a tam, kde som robil, to funguje. Samozrejme, v ohrození života. A to bol práve ten problém, ktorý som spomínal pri tých mandliach. Ja som im povedal, ja som v živote nedal pri operácii mandlí transfúziu, ale to som provokoval tých rodičov, že hovorím vám, že keby išlo o život, tak tú transfúziu dám. Hej, ale to som išiel vyslovene proti rodičom. Čiže keď má doktor zámienku na to,
aby niečo urobil, tak on si to zdôvodní vždycky. To je gumové a ja nehovorím, že tá hranica je nejaká jednoznačná. Záleží na morálke a záleží skutočne... Odpovedzte mi všetci, ktorí nás počúvate. Keby ste videli, že ten človek v nasledujúcich 5 minútach zomrie, porušili by ste nejaké zásady? Ja myslím, že to je takisto otázka humanity. Je ale otázka, a na to sa asi pýta ten dotyčný, a tým aj provokujete vy, ale oprávnene, to je dobre, že ste to povedali, že či ten doktor nepoužije nejakú zámienku, že tá situácia nie je taká, ale on povie, je to nebezpečné, tak ako to bolo. Lebo napríklad je to pre neho jednoduchšie, alebo ja neviem čo, áno. Áno, presne, dobre. Presne tak. A to už záleží na charaktere doktora. No tak, ja tak povedať, viete, toto mne sa tak strašne páči, že on si môže gumovo urobiť, čo chce, a ja sa mám spoliehať na charakter lekára. Hej? Keď vám viem vymenovať 50 lekárov, 100 lekárov na Slovensku, ktorí charakter žiaden nemajú. Hej? A vysrali sa na vlastných pacientov. Takže ako bavme sa o tom. Rozumiete? A čo? Aká bola humanita? Keď ste chorí zavolali a on vám povedal, otvor si okno, debil. Hej? Čo to má čo s humánnosťou spoločné? A nič sa im nestalo. Nič. Máme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. Ja musím povedať, Norbert, že? Nič, že neverím lekárom. Ale, môžem? Áno, nech sa páči. Tu máte pravdu. Hovorte. Dobrý deň. Dobrý. Ja by som pre záchranu života porušil aj zákon. A chcel by som poprosiť teraz pána Kurica, doktora, aby poprosil tiež pána Norberta pre zdvíhanie hlavy slovenského národa znova zaviedol ten super jingle daj mi bičík, nedám ti bičík, daj mi bičík, Ritpalovu. Ďakujem. A ako to pomôže slovenskému národu? Toto mi vysvetli. To ja neviem, ale ja som povedal, to je ten istý, čo vtedy ako to, tak kvôli nemu som to prestal púšťať. To si vykoledoval vtedy a odtedy to nejde. Témy, ktoré točia dokola, hej, poznám zo pár takých ľudí. No. Napríklad taký Peťo z námestva, musím pochváliť. Peťo sa naučil písať maily. Nesmej sa v tých mailoch, ale nás vždy pozdraví. Hej, ďakujeme, máme telefón ďalší. Dobrý deň, nech sa páči. No, dobrý deň. Ja sa chcem zeptat ohľad nejaké operácie. Mám dní ide, jestli ide o operácie krčných nebo nosných, pretože za bývalého režimu ja som byl teda na operaci nosných mandlí a teda my sme uspávaní nebyli. Byli sme teda v nemocnici přibližne 2 dny, ale co som mluvil jako takhle s staršími generacimi, tak ty dokonce ešte, to bylo tak asi ve 40. letech, tak ty dokonce odcházeli po vytrhnutí nosných mandlí ešte ten den a v podstate to byla operace, no v podstate maximálne tak na 2 minuty, takže to sa môžete trošku rozebrať. To je díky. Ďakujeme. No, som rád, že sa dostali do oblasti, kde sa cítim ozaj doma. No. Nosné mandle, to vám len tak škrábnú takým ostrým nožom, zaokrúhlený volá sa kireta a odškrábnú vám také nárastky, to nie sú vlastne mandle. Hej. Kdežto mandle, operácia krčných mandlí, to sú také uzliny, ja neviem, veľké ako konečný článok palca, alebo menšie u detí samozrejme, no a tie treba vyrezať a potom treba tú ránku zakryť, hej. Čiže to sú 2 rozdielne operácie a skutočne operácia nosných mandlí je krátka záležitosť. My sme to robili v apnoickej pauze v Ostrave. To znamená, ja som uspal to decko inhalačne, nedal som jej žiadnu injekciu, len mali sme žilu ako zaistenú. A keď som povedal tomu šikovnému chirurgovi, spí dostatočne, tak sme sklonili to kreslo, ono sedelo, sklonili to kreslo, on urobil 2-krát škráb, škráb, potom mi ho podal to decko a ja som ho zobudil. To bola super, super spolupráca, na to potrebujete chirurga. Čiže to je krátky výkon, hej. Nosné mandle je niečo iné ako mandle krčné, lenže mandle krčné majú jedno veľké riziko. Tamto, keď začne krvácať, tak tam ide o život. Dobre, máme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Zdravím páni. Tu je Peter, momentálne z Rakúska. Ja by som sa chcel pána doktora opýtať, ako to vidí v Nemecku medzi tými regiónmi. Ja som napríklad 2006 robil Baden-Württemberg a tam boli tí Nemci vždycky k ľuďom, ktorí prišli, milí. Ako to je v tých ostatných regiónoch? Ďakujem.
Aký je vzťah k migrantom, ak som dobre rozumel? Ako celkovo k tým, ktorí tam prišli z iných krajín. K migrantom, všeobecne, hej, nie len k Bobušom. Dobre, ďakujeme. Ono to je... Môžem hovoriť? Áno. Ono to je rozdielne podľa oblastí. Kolíňania sú známi a mne radili, choďte do Kolína, tam sa budete mať lepšie, pretože tam sú lepšie aj vo vzťahu ako úrady, aj ľudia. V Hesene je to iné, v Bavorsku je to tvrdšie, ja si myslím, ale v Bavorsku je to tvrdšie, ale spravodlivejšie. Budete možno prekvapení, ale ja som mal najlepšie vzťahy s konzervatívnymi Nemcami. Pretože som im ukázal, že chcem robiť a že dokážem robiť. A títo ľudia úplne zmenili voči mne stanovisko. Samozrejme sa človek stretne s averziami aj v robote. Existujú také typy, ktoré sú vyslovene averzné nad cudzincov. Mal som také prípady, keď ja už som bol zapracovaný a prišli kolegovia, ktorí boli mobovaní vyslovne. Dvoch som, dá sa povedať, zachránil. Jeden Juhoslován, nebudem to rozvláčať, ale poviem len výsledok. Ten, toho som si zobral na bok raz, vysvetlil som mu situáciu, s týmito ľuďmi sa nebal, rob si svoju robotu a ten mi bol tak vďačný, že keď robil potom v Anglicku, tak mi z Londýna poslal ďakovnú pohľadnicu. Čiže to je tam, keď ste v zahraničí, tento povie do zahraničia, otipujte si ľudí, kto, aký má k vám vzťah. Sú ľudia, ktorí sú neuveriteľne nápomocní. Nemci sú, väčšina Nemcov je nápomocných. Ale ak im ukážete, že dokážete robiť a že máte dobrý vzťah takisto k tomu ich systému, tak majú tendenciu vám pomáhať. To je jednoznačné. Ale musíte si fakt otipovať ľudí, lebo tí vám zničia kariéru, tí vám zničia pozíciu v práci, akokoľvek. To dobre, je máme posledný telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, prajem Rastio z Bernolákova. Chcel som sa poďakovať v prvom rade za vašu robotu a mám jednu takú poznámku, ja som aj písal e-mail. Ja robil som pár rokov v Rakúsku a funguje to tam tak, potom sa tam aj s nejakými ľuďmi, policajtami hovoria, že čo sa týka tých utečencov, oni majú normálne zviazané ruky, oni nedokážu s nimi robiť nič, oni majú normálne napríklad, keď som sa s nimi bavil, tak oni hovorili, že my vieme, že sú taký a taký a robia zlé toto a toto, ale my nemôžeme nič. My jednoducho ani vytknúť nemôžeme nič. A takže tak. Pozdravujem, prajem všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. No to je to, že tí hajzlici sú držaní, presne ako povedal pán Kuric, sú držaní pri moci tými hlupákmi. A to je rakúsky volič. Aj. No a ja som mal návštevu počas vysielania. Tu štúdiu prišiel človek, ktorý má závažné videá, čo sa týka aj utečencov a vôbec toho, čo sa odchytáva, kde káde, či už v Maďarsku a na ďalších miestach. A sme sa dohodli, že budúci mesiac, teda po 1. júne, všetky tieto materiály je ochotný zverejniť a príde sem do štúdia Juch. A to budete kúkať ako púci. To bude veľká sranda. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme, teda tu už na Slovensku, keď ste, nie ste v Nemecku, v Deutschlande, v Spojených nemeckých emirátoch a dúfam, že sa stretneme na jednom zo stretnutí, ktoré sa uskutočnia v najbližších týždňoch. Ja som chcel provokovať, chcel som sa vás opýtať, kde budú vlastne, alebo ešte lepšia provokácia na Nora. Noro, už ste mi poslali tie knižky konečne. Aké knižky? Dobre, na to tretie stretnutie by som mal byť na Slovensku, lebo ja odchádzam na budúci týždeň, ale na to tretie stretnutie plánujem, že prídem. My budeme radi a myslím si, že radi budú aj naši poslucháči, keď vás uvidia naživo, že toto je ten hlas. A ja sa keď teším, si vás budú môcť zvizualizovať. Ďakujem vám za tento čas, čo sme mali spolu a takisto sa teším, pretože keď som počul tie množstva prihlásených, tak som povedal, oj, tak Infovojna, to má záber. Takže nie je to zbytočné, čo robíme a čo robíte vy hlavne a prajem vám hodne úspechov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Pekný deň prajem. Treba ešte raz zopakovať, lebo toto treba opakovať asi donemlátom, ako sa hovorí u nás v Šamoríne. Miesto konania vám príde do mailu deň pred
určeným dátumom. Teda keď pôjdete do Jura, tak nie 27., ale 26. v piatok vám prídu koordináty presné, kde sa máte dostaviť. To isté platí pre Východ, ako aj pre Zlaté Moravce. Takže ešte raz, presné súradnice vám prídu deň pred konaním stretnutia. Nie dnes, nie zajtra. Darmo píšete na ráno ráno@infovojna.pz. Vám ešte neprišiel mail. My to vieme. Zase som si našiel 5 mailov takých. My to vieme, že neprišiel. Lebo sme nič neposlali, ani nič nepošleme. Až 26. pošleme. Tak. No, a teraz, aký, čo treba, ako, prečo treba vidieť, keď povieme, že teda Jur nad Hronom, hej, to je dedina, ktorú prejdeš za 10 minút, hej, tak prečo potrebuješ 10 dní dopredu vedieť, kde presne to akože bude, lebo ty potrebuješ čo? Si nachystať 18 aut? Alebo čo je potreba? Nič, 26. vždy deň, v piatok vám prídu tie e-maily do večera. A ja mám ešte jednu prosbu. Prosím vás, keď si objednávate nejaké knihy alebo trička, uvádzajte číslo objednávky ako variabilný symbol, lebo posielam peniaze naspäť, ja to nebudem hľadať, proste nemám, systém je tak urobený, že tu musím kopať pol hodinu, mi sa to nechce. Hej. Krátke technické okienko na záver dnešného dopoludnia na Infovojne. Veľmi krátke. My vám ďakujeme za podporu, za pozornosť a opäť sa budeme počuť a vidieť zajtra krátko po 9. Pekný deň. Takisto samozrejme ďakujem poslucháčom, divákom za podporu, ktorú nám prejavujete. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.